Môžem dávať dole. Dal nové highscore? Highscore. Totálne. Ultra. Kokos, ja... Už to ide? No! Pre boha živého. Tak to rezneš potom. Všetko v poriadku. Hračkové hračky. Vítame vás pri podcaste Arkadové hliadky číslo... Určite nie 40 a 35 už bol tiež, tuším. Čiže niečo medzi 35 a 40. Vítajte u nás, vítajte v karanténnom, jednoduchom, z domovskej tejto hrudnej, ja už neviem čo rozprávam, servuste, buďte pochválení. Sme späť, ideme sa rozprávať o videohrách. Máme tu tentokrát štyroch krásnych, alebo teda troch minimálne krásnych hráčikov, s ktorými sa ideme rozprávať o videohrách. Jurkovič, servus. Čaute, kamoškovci. Jurkovič z Nightcallu prisadol, pripojil sa z ich krásneho štúdia z Bratislavy. Bratislavské koliby je pripojený. A takisto vítam u nás Joško Farky Serus. Nazdar, chlapi. Banská Bystrica sa hlási. Sa hlási takisto. Telemost, Bratislava, Banská Bystrica. Nekriček, Serus, môj takisto. Čaute. Petr Žalka reprezent. Tak, druhá strana Dunaju. Všetci sme tu úplne, zo všetkých strán. No a samozrejme, ja vás takisto vítam. Chlapci, poďme sa rozprávať o videohrách. Podľa mňa sme sa tu zišli, teda minimálne, takí akože vášniví diskutéri z Arcade Watchového Discordu. Teda najmä Farky, tí takže takto. Ľudia, čo sa na Discorde pohybujú, tak teba netreba predstavovať. Veľký, veľmi kontroverzná postavička, ale akože nielen akože v negatívnom, ale aj v dobrom v tom, že ty blázon bláznivý, proste, že prechádzaš hry jak úplne chorý magor, teda akože, jak to mám tak povedať. Ty si človek, čo za víkend proste, že prejdeš hru, ktorú proste ľudia prechádzajú pol roka. Je tak. Aby som mohol taký príklad dať, tak posledné, čo som aj s Jurajom kecal, bol práve ten Days Gone. Mm-hmm. To bol masaker, že zobral som ho o 11. z brlohu a dal som si 15-ky. 15 a v pondel vyšiel Days Gone naspäť. Ako Juraj potom aj hovoril, že on to hral 3 mesiace, ale... Aj plus minus, no. Ale on to dozaj, tak ty si to aj platinoval, myslím, že nie, ten Days Gone sa mi... Ne, akože nedal som to, boli pokusy, ale nasypal som do toho veľa hodín, 100 hodín minimálne. Lebo ty si aj tie zombie hordy viac menej kalil, ako MacGyver, takže ja som tie hordy iba kalil v rámci toho príbehu, ktoré tam boli, myslím, že 3 alebo 4 boli v rámci príbehu. Takže po 15 som si dal, no. 15, 45, hej. Ale co, akže vieš, že ty tam dojdeš po víkende, vrátiš mi to tam naspäť, že nepačilo sa, čo? Vieš, Počkaj, čo to bolo, že čo mi ženská v brlohu povedala, že ja, hej, God of War to bol, že toho som dal, myslím, že za týždeň, nejako tak. Uh-huh. A to bolo nejako tak, že po 8 až 10 som to hral, zhruba, a potom piatok som mi to tam odnesol. To už? Ženská povedala normálne. Už. A to som aj všetko, že tie Valkyrie som prechádzal, to všetko, čo tam bolo, že normálne, že ten hlavný, aj tie bokovky som proste hral. Už také hovadiny, že nejaké hovadinky, čo tam to nezbieram, to som ani vo Vice City nezbieral a podobne, ani Assassin's Creed. Ale tie hlavné a sidequesty vždycky robím. No, Farky, ale toto mi teraz vysvetlí, že 15 hodín denne sa hrať, hej, že to je... To je ako, takto, mne sa to už tiež dopárkať v živote podarilo, hej, akože to zase nemôžem povedať, že nie, a predpokladám, že nie som sám tuto v tejto štvorici, ale proste, že akože teraz to je, že, ja by som bezpečovým skápal proste, to je, máš to nejak rozlušené, že máš nejaký akože, že režim, proste, že sa ráno na to pripravíš, alebo kedy začínaš, keď dávaš 15-ky? Ježišmária, zase to stopo celé. A už to je zase späť dobre. Ježiš Kriste, tento internet bude výborný. Počujete ma, chlapci? Žak? Uh-huh. Hej, počujem. Aký máš režim? Okay. Som sa pýtal, Farky môj. No, režim jednoduchý, no. Čo najskôr stať? Čo najskôr sa hrať? Lebo ono, aj keď som aj zaklinača prechádzal počas dovol... Ja vždycky si, aj keď pracujem alebo niečo také, tak vždycky idem, že teraz si dám voľno, vychádza tento titul a idem ho hrať proste, si poviem. Lebo ja napríklad nehrávam tak, že mám rozohraté rôzne hry. Nikdy to tak nerobím. Ja som to už od malička, ako som hrával, tak nikdy som to nerobil, že som mal rozohraných viac hier. Mám nejaké doplnky, ako tie bojovky, aj že povedzme si dám Tekena, dám si Counter alebo niečo také. Ale som fixnutý na jednu hru. Ako hry, ktoré ma najviac imersli, bol Zaklinač 3.
bez debaty proste, lebo to bolo tak perfektne urobené, čo sa týka hlavného questu a side questov, že to ťa nepustilo proste. Aj tá, hlavne tá, ak máte radi také tie folklórne, mytologické veci, tak to vás proste nepustí. Aj tú misiu s tým barónom, to si doteraz pamätám napríklad. To aj to si budem pamätať do konca života proste. A potom druhá hra, ktorá bola taká fakt riadna, tak bolo KCDčko práve, Kingdom Come Deliverance. To bolo akože nadúpané tiež riadne. A tam tie, zase nemá to, ide to viacej do histórie ako do tej mytológie, ale zároveň niektoré tie questy sú strašná sranda. Proste tam v tom kláštore, keď ste a toto všetko, tak toto tak úžasne spravené a srandovne, že to je neuveriteľné. Ale je to dosť dlhé, no. Za tadiskami to máte 140 hodín zhruba. Čiko, to som aj nevedel. No, zaklinač podobné na tom. Zaklinače mám, myslím, že 150 hodín s datadiskami. Ale tie sú úžasné všetky. To idete proste ako píla. Jurke, jak som úplne uškeraj iba. Hej, akože ja súhlasím s Farkom. Ja som sa ako Kingdom kam nedostal zatiaľ vôbec, ale včera som to hral raz celého a potom ho mám rozohratého teraz druhýkrát už dlhšie. A tam, keď som to rozohral druhýkrát, tak som tiež išiel na to, že idem to teraz platinovať celé, len niekde uprostred ma hitol proste život. A prestal som to hrať asi týždeň a potom sa mi ťažšie zase do toho vracelo naspäť. No, mám to teraz tak odložené, že musím sa k tomu znova niekedy vrátiť, ale hej, Witcher je nádherná vec. Kingdom Come som nehral, takže nemám sa k tomu moc ako fundovano vyjadriť, ale tiež ma to celkom láka. Kingdom Come, akože ja som to vôbec nehral, ani ma to teda neláka, pravdu povediac. Ale jediné, akože jediné viem, že čo na to furt je proste frfali zo začiatku. Preto som bol prekvapený, že u teba v práve Farky, ty si taký, veľmi ako by som bol taký citlivý na veci, čo sa týka hier, podľa mňa. Ono bolo to, že ten Kingdom Come Heroes, to nie je to tradičné RPGčko. Ja by som povedal, že to už je taký LARP doslova. Vieš, lebo tam nemáš tie klasické tie RPG systémy, že leveluješ štandardne postavu, tam máš určité iba traity, ktoré dostávaš prakticky. Ako stúpaš tam ako v rámci nejakého toho príbehu, aby som povedal, že nejaké levely tam sú, ako nejaké osobné by som povedal, alebo nejaké fyzické, alebo nejako tak, ale tie potom vždycky sa odmetujú nejakým traitom, ktorý tam dáš. A vždycky, keď jeden trait si dáš, druhý nemôžeš dať. A potom tam leveluješ zbrane a podobne a zároveň to je, že nie, že leveluješ ako zbrane, že ideš za bizobzo pár monšie, tam musíš fyzicky proste do toho kotla s tými vojakmi a tak levelovať tie zbrane. Ako je tam taký menší odrb, ale to nebudem nikomu hovoriť, lebo sa to dá aj tak hrať, ale nechcem nikomu kaziť, že ako to efektívne potom hrať tak, aby ste to prešli rýchlejšie. Hej, chcem, aby si ľudia zachovali ten svoj gameplay, ktorý tam je jednoducho. Ako je tam taký ojeb, s ktorým sa to dá veľmi rýchlo prejsť. Ako mechanicky myslím. Asi niektorí, čo to hrali, asi vedia, o čom myslím. Čiže povedz chudne. Alebo, či je to vyslovený no, spoiler? Alebo? Vždycky, keď povieš niečo také, že ako niečo optimálne hrať, tak ľudia to začnú zneužívať, vieš? Že áno, že áno, dá sa to takto rýchlo prejsť, vieš? A potom, čo je z toho? Potom nebudeš zamerať sa na tú jednu vec a nemáš potom tú, ako by som to povedal, tú možnosť spoznávať tú hru ako celok. No, čiže to je v poriadku, vidíte, akože to plame ľudia chápu za sebe, že to je také, že keď to človek akože kúpi, tak akože nepríde. Lebo tá hra je ťažká, tá hra je veľmi ťažká, ako čo sa týka súbojov s mečmi a toto všetko, to, kým zvládneš, tak to je veľmi ťažké. A toto to veľmi, veľmi zľahčuje celý ten experience tej hry. Farky, ale však už povedz, no, veď ma to zaujíma teda. No, čo to vidíte? Lukostrelba, začneš proste strieľať, loviť zajace, vylevuje si lukostrelba, potom všetky strieľaš iba hečetom do hlavy. Jak v normálnom živote, no. No, bez toho, aby si vôbec využíval tie mechaniky meča a podobne. Toto ja, myslím, že na tej hre úplne dostrali, že proste, ako sú niektorí tí nepriatelia, ktorí majú akože fixné helmy celok, akože majú celkovú, majú iba tie priezory, tých nedáš akože veľmi rýchlo, ale všetko, čo je odkryté už, povedzme aj keď máš tu ten halbard, čo je vlastne iba na polku, tak už ti ráta proste do papula, do toho všetko, to keď máš tam prierazné šípy a takéto vecičky, tak rýchlo tam vieš všetkých vyriešiť potom. Tí najťažší rytieri, tí Maďari, čo sú, čo majú celkovové helmy, tak tí sú ťažkí, no. Tých musíš rozsekať mečom proste. Tak halasle. Sa tam volajú, už som aj zabudol. No, aký majú názov oni. Nie, Húni, ale neviem, ako sa volajú teraz. Môže byť. Ja som hral Age of Empires 2 raz nedávno a Húni tam sú. Takže poľa nemyslíš Húnov. No, tak to bola taká druhá hra. No a potom Max Payne. Max Payne, to je srdcovka pre mňa, lebo tam tie príbeh, ako bol spravený. Aj trojka ešte bola dobrá, by som povedal príbehovo, hoci už bola už taká, že favela, už to bolo také, že taká narkos tematika, by sa dalo povedať. Ale bolo to tiež dobré. Ale jednotka, dvojka patrí akože medzi staple, čo sa týka príbehov. Ten Max Payne 3 bola
iná, úplne to bola úplne iná hra ako, ako ostatní Max Payne, ale stále to bolo dobré. Dobrá. No, no, no. Tam to bolo také, že pod, to, to bolo v podstate pred Narcos ešte vyšlo, myslím. A Narcos potom naštartoval takú tú juhoamerickú, akože túto, takéto, že favely a ten, tá kriminalita, akože také, takáto latinská. Ale pritom tam to bolo príklad, ja spomínam, že to bolo, že strašne dobré prostredie na tie, na takú zápletku, čo predtým sa možno nerobilo až tak v takom, no, no, v takom onom streame. Ale no, pohovor Franky, kľudne. Vlastne, tak by, ak by sme nejako v rámci popkultúry spomenuli nejaký seriál alebo nejaký film, tak dosť do toho zasahuje napríklad do toho Mexika napríklad seriál Shield, neviem, či ste to videli niekedy. Tak to je o takom holohlavom policajtovi, tam riešia vlastne, je tam aj politika, je tam aj to, ten transport tých drog vlastne cez Juárez a podobne. Tak tam sa to rieši. A to bol ešte seriál pred Breaking Badom. Breaking Bad veľa bral zo Shieldu ako seriálu. Okej. Okay. Som nikdy o tom nepočul. Ja som videl, tuším, pilota alebo tak, ale moc ďaleko som zadaný. Ono to má strašne veľa častí. Ten seriál je veľmi roztiahnutý. Čiže, ak, neviem, už si to veľmi nepamätám, ale viem, že tie prvé série neboli dobré, ale potom sa to dosť rozbehlo. V tretej, štvrtej sérii. Napríklad Breaking Bad, ten zase stopol sa dosť v tej tretej, štvrtej sérii a potom už v finále bolo dobré. Napríklad. Tam sa začali dosť opakovať tie... Tak, presne. Tie arky celkové. So ženou kraviny blbosti a už s tým synom a to všetko, to ľudí nezaujímalo veľmi. Oni chceli proste tú narkos tematiku toho, vieš, toho latino narkofilu proste. Ľudia nezaujímajú ženy, ľudia zaujímajú drogy. Akože ono to pán bolo zaujímavé, hej, že on musí akože... cez deň riešiť. Miesto normálnej roboty, akože variť oné, pikenko. Malo to kontext, potom... ale dlho to trvalo, podľa mňa. No hej, hej, ale potom sa to už opakovalo kvázi, že furt to bolo o tom istom, že dojde domov a tá žena je, že čo si robil, zlato celý deň a celé biele, celý nos biely. Ja, ona akože celých tých 25 tisíc serií nevedela, že on varí pik pervitín? Akože eventuálne, to myslím, že to potom sa to dozvedela, hej, ale tak to, čo hovoril Farky, že tam bolo veľa krátkych filov, ktoré boli filmnuté presne takýmto malým tým loopom, že on dojde domov a ona akože je z toho nasraná, že čo sa deje. A sa to ťahalo stále dokola, vieš, že oni ten loop využili strašne veľakrát, ako keby. Ako to novela. Čo sa ten arch, no. Hej, hej. To máš ako Walking Dead, keď boli na tej farme napríklad. To strašne dlho trvalo. A potom to zrazu prišiel Negan a zrazu to ožilo, celý seriál prakticky. Ja som ten seriál nedokázal ani pozerať, to Walking Dead. Ja som ten seriál začal prvýkrát v živote pozerať až potom, jak som mal celý komiks vlastne prečítaný. A to je... Ježiši Kriste, robila živého. To je hrozne zlé. Tam sa, fakt, že ty máš že 2-3 zošity, proste tam trvajú sériu a pol. Hej, a to bolo strašne zlé. A potom sa tam úplne nepostaví a celé sa to akože ako mňa by hrozne zaujímalo, že ten Walking Dead vlastne seriál sa bude dokončovať. Oni ho to chcú to normálne dotočiť spolu s tým dokončeným príbehom, ktorý je vlastne tiež skončený? Myslím, že hej, aj Negan bude mať vlastne spin-off, lebo vlastne Negan ako postavička, on bol takedy učiteľ toho cviku. Preto má aj baseballku a toto všetko. Tak chcú mu dať vlastnú jednu sériu, akože ako od tako, ako mu zomrela tá manželka a teda proste až po to, čo sa stalo. To bolo aj komiksové. Ak si správne pamätám, tak tam sú dokonca že 3 spin-offy naplánované. Z toho vychádza ten Fear of the Walking Dead, potom je nejaký ten jeden ďalší a teraz ešte ten ďalší s Diggerom a okrem toho je tam tá filmová miniséria zase s Rickom. A proste je z toho už urobené, že Walking Dead mini-univerzum. Cinematic Universe? Cashew na tom vo veľkom. House. Tak... Viem, že komiksy mali spin-off toho Diggera, potom mali aj Mission, malá kúsok a ešte veľmi krátky, tuším, taký jednozošitový bol aj... vlastne, že Rico brat z Európy ide za ním. Tam bolo tiež a to také. Bol oný, ne? To bol Brian Vaughn, čo jeden issue spravil. To bolo také, že ono to vychádzalo v tom Image Plus na konci. Vlastne takisto myslím, že aj Negan vychádzal. A to bolo také, alebo už neviem, kde to bolo, ale viem, že bolo, že, ako, že v Európe, tuším, niekde v Španielsku bol Rico brat. A že to, jak to sa vypuklo, tak on musel sa vrátiť naspäť. To bol iba taký kusoček. Ale naspäť do hier, chlapci, lebo nás budú toto zvidlami. Mňa iba napadla celkom taká zaujímavá otázka, ktorú sme ešte asi nerozoberali, je, že presne, že ktorú, či máte nejaké hry a ktoré si vyslovene takto, že vyplatinovali, respektíve, že na 100% prešli, že všetko. Kľudne, Jurko, môžeš začať, ak niečo také máš. Ja mám jednu jedinú platinu za celý môj život a to je Star Wars Jedi Fallen Order. Mm-hmm. A...
tá hra mi prišla proste strašne krátka. Mega ma to imerzlo a chcel som, aby to pokračovalo, tak som išiel ešte ďalej a akurát teraz tam pridali aj ten taký veľký update, no veľký update, relatívne väčší update, ktorý vlastne pridal, že New Game Plus, to znamená, že prenáša si ale kozmetické itemy, nie Force Powers. A plus to pridalo takú nejakú sandboxoidnú arenu, že ty sám si vieš vlastne stavať encountery v takom primitívnom map editore, vieš si tam nasekať akýkoľvek enemáčov a cez to vieš ako keby masternúť ten kombat. Myslím, že to celkom pomáhal na začiatku, lebo ten learning curve tam je dosť taký bavil s jedným kamošom, ktorý nehral predtým Soulsové veci a toto bola jeho taká prvá v úvodzovkách Souls-like záležitosť, lebo je to akože vychádza to hodne zo Soulsov, tak mal s tým mega problém s niektorými encountermi. A práve takto dá, čo podľa mňa pomôže tým ľuďom, ktorí nie sú úplne zvyknutí na ten druh kombatu, sa viacej v tom nejako tak, viacej sa s tým žiť a potom progresovať už plynulejšie cez tú kampaň a cez ten príbeh, ktorý tam je fakt podľa mňa dobre napísaný a pekne správený. Toto je jediná moja platina, boli všelijaké pokusy, lenže nevždycky som proste vydržal. Mm-hmm. A to ten, ja že sa dopredu ospravedlňujem poslucháčom a sledovateľom, že mne to stále mi to seká vypadávať, čiže to nebude úplne dobré tentokrát, ale to je jedno. Každopádne, Jurko, že a ten Jedi Fallen Order, a bolo to ťažké vyplatinovať, alebo bolo to OK? Podľa to bolo úplne jednoduché práve, že preto som to asi doplatinoval. Hej, že tá platina mi možno zabrala nejakých 6-7 hodín, potom ako som dokončil samotnú hru. Takže tam som si len a hlavne už keď som to hral, tak som sa snažil to kompletisticky celkom riešiť. Takže možno aj vďaka tomu som, keď som skončil hru, tak mi chýbalo, ja neviem, nejakých 5-6 trofej, ktoré som si už potom nejako dobehol a bolo. Okay. Ak by to trvalo 100 hodín, tak pochybujem, že by som to dal. Že niektoré tie trofeje sú vyslovene také annoying záležitosti, ktoré fakt sú tam za účelom toho, že iba natlačí tam čo najviac toho herného času a to fakt musíš byť mega fanatik a mega zažratý do tej hry a fakt, že ísť konkrétne po tých trofejach, aby si to dal. Však práve takto to duším aj Witcher 3 mala, nie? Ja si pamätám, myslím, že Tomáš Kišek mi to hovoril, že maxoval Witcher 3, že tam boli také kokotské veci, že jedna vec, že s tým Gwentom, že všetko z Gwent musíš všetky kartičky nájsť a to bolo, že bude dosť otravné. A že tam boli presne takéto, že niečo, no proste také tie klasické achievementy, že prejdi niečo hrozne ťažké bez toho, aby ťa trafili alebo tak. Myslím, že Witcher je práve že celkom v pohode, čo sa týka trofejí, lebo tam máš dve, tri také annoying veci. Jedna tam je, že musíš zhadzovať enemáčov z nejakého vysoko položeného miesta a zabiť ich tým a tých miest tam není až tak veľa. A hlavne je tam jeden taký konkrétny place na začiatku hry, ktorým keď prebehneš a pozabíjaš si ich tam, tak potom už máš problém získať tú trofej neskôr. A skôr takéto halúze, ale není to úplne ten typ trofejí, ktoré by boli mega time consuming. A tam podľa mňa sú skôr iné hry a to možno Farky bude viacej vedieť povedať. No, k tomu Fallen Orderu, že nie som veľmi hráč Dark Souls hier. Je to jediný dôvod, prečo nehrám, je ten, že mám z toho motion sickness. Je to jediná hra, z ktorého mám motion sickness. Čo keď chceš, bojíš sa? No, proste, ja som skúšal Dark Souls jednotku hrať ešte, keď vyšla v tom remastri, myslím, že na počítač, čo bol katastrofálny remaster. A vždy Dark Souls sa najlepšie vždy hrá na ovládači. A ja mám problém, že keď hrám ten Dark Souls, tak on sa tak pomaly hýbe. Tam proste taký ten pohyb je tam, že skombinovať to pomalo, býva mi z toho zle proste. Nie je to tam je taký slabý, taký maličký delay, ktorý súvisí hodne s game designom, podľa mňa, že ty spravíš ten úkon a už strašne komitneš do toho, že okay, teraz tá postava spraví tie dva kroky dopredu, alebo ten dash, a ty už to nevieš zvrátiť, ako keby. A je tam taká tá slabá odozva, ako keby. Aha. O ktorej podľa mňa ty hovoríš, že stej ti možno je zle, že ty podľa mňa sa snažíš ako keby toho spraviť viacej, ale tá hra ti to nedovolí a už si keby v tom motione, ktorý, no. No, lebo ja som mal s tým problém aj jednotke, aj dvojke. Bloodborne bol ešte v pohode, ale tam zase, keď som to hral dlhšie, nemohol som to proste tak hrať, ako som to ja chcel hrať, proste, že dlhé hodiny a podobne. Tam proste po 5-6 hodinách mi zase bolo zle. Jediná hra, ktorá teraz momentálne, no dve hry, ktoré vyšli a s ktorými som nemal motion sickness, bol práve že Sekiro, lebo to bolo rýchle, to bolo parádne, tam to bolo proste riadne svižné, brutálne. A samozrejme Fallen Order, ten bol super. Celkovo, a to je aj dobrá hra, že dostať sa do tých Souls hier, že mohli by to už robiť trošku, akože nechajú náročnosť tam, kde je, ale nech to urobia trošku rýchlejšie proste, tie Souls hry, že nech sú trošku svižnejšie, ako je ten Sekiro napríklad. Lebo tam to bolo vidno,
že to ide dobre už proste, že už riadne už si akčný, proste ideš do tých súbojov, máš tam ten deflect a podobne. Je to zábavné už viacej podľa mňa, ako tie Dark Souls hry. Či tam, neviem, proste nemohol som to hrať proste. Ja som to hral 2-3 hodiny ten Dark Souls a bolo mi zle z toho. Ako sa tam hýbal pomaličky a ukláňal skok tam, skok sem. Niekomu môže to byť tým, že proste je tam tá odozva, ako ty hovoríš, neviem, možno koľko je to milisekúnd alebo podobne, že kým stlačíš ten gombík a ďalej, lebo keď hrám bojovky, tak tam máme, vieš, tam máme rýchlo tie odozvy. My sme zvyknutí proste tak tie bojovky. To je frame-based hry sú bojovky a tam proste musí si na ten frame jednoducho zvyknúť, čo najrychlejší ho mať. No a čo sa týka platinovania, tak to je také u mňa, že ja keď dohrám nejakú hru, pre mňa to je taký, že ako by som to povedal, taký ten experience veľký. Že proste mám ten experience, čo som z tej hry dostal, viem tie mechaniky a nepotrebujem to už ďalej a platinovať. Napríklad veľký problém ja vidím teraz v hrách aj v tom, že dakedy, keď si pamätáte nejaké hry ako Silent Hill 1 alebo 2, že mali rôzne konce. Dneska už nemôžeš veľmi ten dizajn robiť, lebo samozrejme všetci ti to drbnú na YouTube už, lebo už majú kópie všetko, tí najväčší youtuberi už majú predkópie, už ti to tam drbnú, už niektorí aj v rámci už Reels Date už máš celý walkthrough vlastne. No a ten dizajn už je potom zbytočný, že chceš urobiť ako v Silent Hill, že urobíš rôzne konce, spoznávaš tam rôzne charaktery a podobne. Sa to nedá, už to nie je také zaujímavé, ako to bolo takedy, podľa mňa. Toto je obrovská chyba. Že už nemôžeš tú hru hrať tak dlho, aby si spoznal tie príbehové časti nejaké iné proste v tej hre. A to ma neláka. Keby to bolo tak, že povedzme, že tie achievementy a to platinovanie celkovo tých her bolo viazané na nejaké rôzne konce toho príbehu, ako bol v Silent Hill alebo v iných tých starších hrách, to si určite pamätáte niektorí, tak by to malo zmysel. Ale pre mňa to už nemá zmysel tam naháňať nejaké trofeje, že zozbieraj, ja neviem, 1000 tohto, ako Juraj od toho zo Skellige niekde tam do mora alebo niečo takéto. Farky, nehral si Niera Automata, lebo ten mal v podstate ten aj... Ten dizajn toho bol taký, že ty musíš tú hru prejsť viackrát na to, aby si práve dostal tie také príbehové odpovede. No, Nier Automatu som prešiel celú. Je tam dosť možné, že si ho niekedy dám ešte raz znovu. No, lebo tam... Je tam tá možnosť. Respektíve ani neviem, že či vôbec to, že to raz prejdeš, je považované za prejdenie. Že, lebo ja som Nier Automata nehral, iba demo čisto, ale na to ja nemám na takéto proste japonské veci proste nervy ani trpezlivosť. Ale tamto myslím, že fungovalo tak, že ty prejdeš tú hru raz, potom ju prejdeš znovu a potom sa tam niečo zmení. Veľmi podobné ako boli aj vlastne aj všetky tie dating simy fungujú tiež tak, že ty máš také tie bizarné dating simy, jak Hatofu Boyfriend alebo tento, jak sa to volá, Doki Doki Little Chocolate, pretože ty to vlastne musí prejsť viackrát na to, aby si tam pochopil tie, ale že tam sa vlastne menia veci aj v story. Tak som mi to napadlo. Napríklad jedna taká vec bola aj ten Max Payne 2, napríklad, že tam keď si prešiel, aj to je celkom dobrá tiež vec, že niektoré tie príbehové povedzme konce dokážeš nasúkať do vyšších obťažností. To už potom má ešte význam. Napríklad v Max Payne 2 bola, že tá ženská proste nezomrela. Ale už sa Max Payne proste sa spolu prežili vlastne tú vojnu toho gangu, čo tam bol napríklad. Čiže to sa ešte dá, že gatovať to za obťažnosť je lepšie podľa mňa. Ale tam to bolo tuším iba tak, že iba ten komik si dostal. Že tam, ale tam nebol nejaký gameplay, z toho nevychádzal, myslím. No komik si dostal, si tú plnú story. Tú plnú story si vlastne dostal. To sa dá ešte tak, že to gatuje za obťažnosť a vieš, že povedzme tí dizajneri ti povedia, ak chcete mať kompletný príbeh, tak si to prejdete na vyššie obťažnosti. To už potom je väčšia motivácia pre toho človeka to ešte ďalej hrať. Hej. A nemusí sa pozerať na ten YouTube krepy, lebo väčšina ľudí to teraz robí tak, že proste, a napríklad, čo je taká hra, kde máš veľa koncov? Detroit Become Human, hej, to má toľko koncov, že koniec. Vieš, a potrebuješ aspoň, ja som to trikrát prešiel, aby som z toho mal rôzne tie experiencie. Proste, že iné konce a podobne, iné rozhodnutia, alebo tam je toho veľa, ako sa to vetví, tie jednotlivé časti. Mm-hmm. Tak toto som trikrát prešiel ešte, ale to je 10-hodinový gameplay na jednu rundu, takže to je 30 hodín, tak to je celkom easy. Takže tam z toho vieš ešte tiež dostať, že bez toho, aby si sa na YouTube pozrel, tá krátkosť ešte tam ti robí proste tú onu. Ale to je ináč pravda, že málo hier, že v tej dobe to máš fakt pravdu, že majú rôzne konce. Ja si pamätám, že ja som bol, teda keď sa ešte Deus Ex, myslím, že Human Revolution, to bol myslím ten prvý nový.
prvý nový Human Revolution, hey, tak ten sa veľmi častoval dopredu s tým, že jo, že tu budeme veľa koncov a tam si budeš ovplyvňovať tvoje rozhodnutie a neviem čo. Ale reálne na konci tej spičenej hry máš tri tlačítka, ktoré stlačíš a to podľa toho, to, čo stlačíš, tak ti iba pustí cutscenu, ktorá je proste iná, hej. A to bolo hrozné. A potom som bol trošku aj sklamaný z Outer Worlds, tam boli vlastne tiež rôzne konce, tak tam to bolo trošku zamotanejšie, že si mal aspoň, aspoň taký branch, že si sa vybral a tých poslednú hodinku alebo koľko toho gameplayu si mal trošku inú na základe tých koncov, ale zase dalo sa to proste, že reloadnúť, hej, proste, že dal sa si to, on ti presne povedal, že v tomto momente sa to bude asi vetviť a to si tam potom reloadoval, asi si pozrel všetky konce. Ale vlastne to som chcel ešte inú vec, že vlastne teraz, ak sa hrám ten Mass Effect, tak vlastne som si, konečne som prešiel tú jednotku a hrám sa tú dvojku a tam som teraz vlastne si aj preniesol ten save game a je to fakt smiešné, no, lebo som teda spoilery pre Mass Effect, aby si to asi chalani hrali všetci, tak ja som zajebal ten council, nech skape kokoti a teraz sú na mňa všetci zlí v dvojke. Akože iné rasy sú vyslovene také, že furt to spomínajú, furt mi to na oči vyhadzujú a sú taký akože hnusný human, vieš. A aj sa tak trošku cítim, akože, že som to tam tak strašne že som to tak rasisticky vybavil, hej, lebo však zase tam nie je dobré. Ale áno, akože takéto, že to, čo si spomínal, presne, že rôzne príbehy, že to už úplne chýba. Alebo teda rôzne konce a také branchovanie a členenie story, no. Ešte tak niečo také zaujímavé, čo som hral, že vlastne Vampíra, toho som spomínal už, Jurajovi, viac menej, tak tam je doslova robené to tak, že tam máš doslova, že killy, ktoré sú viazané na konce. To som neviem, či som to vôbec v nejakej hre videl, že vlastne tam ty ako zabíjaš tých ľudí, alebo nemusíš ich zabíjať ako ten upír, tak podľa toho dostáva killy, ktoré ti vlastne vyhodnocujú ten koniec potom na konci. Čo je úplná halus. A to odporúčam, Vampír je úžasná hra, ako musíte pretrpieť tých 5 hodín mechaník a kecov a takej nudy, ktorá tam je na začiatku, ale je to úžasná hra. Veľmi to pripomínalo interview s upírom, lebo vlastne ty tam spoznávaš jednu žensku, ktorá je upírka, tá pomáha ľuďom počas tej vojny, čo tam je. A vy vlastne, tam máš to outside thinking, že ak čo si myslí o tej ľudskej rase celkovo, vlastne jej rozvoj a toto všetko, lebo oni žijú vlastne, ona jedna z tej noble rasy tých upírov a žila dlhé stáročia. A ona či všetko o tých ľuďoch rozpráva, prečo im pomáha a toto všetko. A to je ako veľmi deeply thinking. Napríklad je tam jeden typek, trošku taký menší spoiler, ktorý zomiera, hej, on, tak je to taký vážený pán aristokrat a on sa rozhodne, že sa stane upírom. A ty ho fyzicky dokážeš presvedčiť, aby sa nestal s tým upírom. Lebo tam je to tak rozvetvené, proste tie možnosti, že to je úžasné tam proste. Čiže to vlastne, to robil Dontnod, oni robili Life is Strange, nie? Uh-huh. Čiže je to tam... Neviem. Aha, viem, že Focus Home to vydával, Interactive, ale neviem, kto to presne robil, si nepamätám. Ja mám to tak... Dontnod, hej. No, tak tam možno aj, vlastne, však to je ďalšia hra, no Life is Strange, ktorá akože bola tiež takto vetvená veľmi, že ten story. No, no. Ale tento vampír je úžasný, ako fakt, že treba si tí skilly nachýtať, aby kombat bol zaujímavý, treba tam spoznať tie postavy, aby tie rozhovory boli zaujímavé a takto postupovať. Aj napríklad tam máš strašný twist so svojou sestrou a úžasné to je, ako fakt, odporúčam to. Strašne. Mm-hmm. Inak keď sme pri tom Dontnode, vy ste niekedy hrali to ich Remember Me? Mm-hmm. Staručke? To som nehral, no. Ja som to iba... No... Kľudne hovor. Ja som to skrz toho Deriviera, čo robil hudbu aj do... Bože, jak sa volá ešte taká jedna vec. To píče. Neviem, nespomeň si. Ešte jednu hru mali takú first personovú, tiež hlavnej úlohe, tam bol, si hral za ženskú. Mm-hmm. A skrz jeho hudbu som o tejto hre zistil a ja som tak akože si to tak hodil do Google prach prostor a som videl také tie imidže takého toho cyberpunkového mesta. Hej, mi sa hrá dobre celkom. Tá hra je veľmi zaujímavá, ja som ju hral ešte na Xbox 360 a ona... Mačka, prestaň. A ona je, že strašne mi sa strašne páčilo totiž to ten level design, ako keby ten svet, ten cyberpunkového Paríža. Lebo to bolo také, že doteraz všetky cyberpunky sa odohrávali buď v Japonsku, v Číne alebo v Amerike. A toto bolo také, že veľmi pekne po Európe štelí cyberpunk, ale nie úplne špinavý cyberpunk, čiže taký v podstate... Celko čisté to je práve, že no, že taká fajn. Je tá obloha, je taký ten skybox, sú tam krásne akože oblaky na modrej ploche. Dal sa tam veľmi pekne stratiť. Jedna vec, čo bola
trošku škoda bola to, že oni to hrozne promovali s tým, že ty budeš vedieť sa nahekovať človeku do myšlienok. Vlastne, že to bola ako keby tá hlavná mechanika, ktorú akože hrozne promovali, že sa vieš nahekovať človeku do myšlienok a potom zmeniť jeho pamäť alebo teda spomienky tak, aby si v prítomnosti myslel, že sa stalo niečo úplne iné. No ale týchto situácií v celej hre boli asi že 4. A to boli také veľmi naskriptované, že teraz sa to stane a v tomto momente a proste, že a máš v podstate urobiť iba jednu vec, že nemáš tam veľmi akože nejak, že sa rozhodovať alebo čo. A hral Christopher Nolan túto videohru? Poviem. Ale actually to bolo ako Inception, hej, to je pravda. A ďalšia vec potom bola ešte, ktorá ma celkom bavila, ale bolo by podľa mňa fajn, keby že niekto ziteruje lepšie. Bolo, že vlastne ty si vedel, celé to bola v podstate taká hack and slash kvázi vec, ale skôr tie fajtovačky boli také ako v Arkham Knightovi. Také, že veľmi fluidne si kopal ľudí do hlav, do rozkrokov, lamel si im končatiny a pričom ty si vedel tie komba sám ako keby dávať dokopy, že ako chceš. Že ty si postupne, tým ako si hral, si odomýkal vlastne také komba a ty si vedel ich dávať dokopy podľa toho, že čo ja viem, na každý tretí úder ti to pridalo životy, na každý druhý úder ti to pridalo, ja neviem, nejaké náboje alebo čo to tam bola, nejaká energia. No a ty si vedel tie komba robiť tak, aby to tebe vyhovovalo. Proste a vedel si robiť rôzne komba. Teraz, že ty si vedel v podstate ako vo fajtovačke, že máš nejakú kombináciu tlačidiel, ale tú kombináciu tých tlačidiel a samotné tie akcie, čo tie veci vykonávali, tie komba, tak to si vedel ty sám poskladať a vedel si spolu toho urobiť vlastnú, ako keby vlastný gameplay. No a to bolo fajn, ale bolo to také strašne, iba to tak lízli po povrchu, že to nebolo úplne dotiahnuté podľa mňa. Takže no, je to mŕte ambiciózne oproti tým aj neskorším veciam. No, ale podľa mňa tá hra vyhorala na tom, že oni mali ten marketing strašne založený na tých myšlienkach a to tej pamäti a to tam skoro vôbec nebolo, čiže tam plno sa tak trošku zabudlo na to. Remember me. Ale je to dobré. Dá sa to nejako zašpilovať ešte? Vieš čo, na PCčku by to podľa mňa malo byť, ale mám to aj na tom Xboxe. Ti to môžem povedať, keď chceš aj s Xboxom. Chalani, to je tá vec, kde bola hlavná postava modelovaná podľa tej Ellen Page, jak sa volala? Či ne. To sa milím s volačím? Ellen Page bola v Beyond Two Souls. To bol tiež David Cage, čo robil aj oni. Čo robil aj Detroit, vlastne. No, ale toto, nejaký či víš, že keď sme pýtom, tak ty máš nejakú túto? Nejakú vec, ktorú si vyplatinoval? Alebo vystupercentoval? Ja sa priznám, platina je čo? Čo je to na plejku, keď dáš 100% všetky achievementy? Tak to určite nie. Nie. Tak Hollow Knighta, ale to si nehal na plejku. No. Akože nie, veľmi málo, ak vôbec sa mi stalo také, že toto musím dať, že všetko proste. Že nevidím v tom až takú veľkú value alebo nejakú pridanú hodnotu. Radšej ten čas, jak hovorili chalani, že pri niektorých by to zabralo strašne veľa času, tak to množstvo proste, že vlejem do nejakej inej hry, proste, že si dám nejaký zážitok iný, že mi to príde, že neviem. Ale také, že ak skôr dať do tej hry viacej, tak akože hry, ktoré proste ti to poskytujú nejaký akože iný zážitok, či už nejaké roguelike alebo niečo, že kde máš nejakú tú replay value, hej, že teraz som hral zase po funuse, po dlhej dobe ten Resident Evil, tú dvojku. Aj do mi popiči. Moc ma to bavilo. Som sral bujony. A to bol tiež remake tohto? Lebo ja už sa v tých remakeoch strácam tých Resident Evilov. No to bol remaster, že to bolo, že od podlahy to vypucovali proste, že nová dlážba, nový bar, všetko proste. A to popiči. Bolo to, čo teraz vyšlo vo februári, či kedy, nie? Marci. To už bola trojka, podľa mňa, čo ty myslíš, ale dvojka predtým. Hej, teraz remasterili akože na podobnej note, v podobnej rovnakom engine, most likely trojku, a predtým bola dvojka. Mm-hmm. Ktorá je zlá dosť. Tá trojka je žore, nie je dobrá, no. Hej, že to je dosť taký odvárek, jak rýchlo akože cash grabnúť, no. Proste, že nejaké penízky. Daj si 60 eur za 6 hodín gameplay, vieš. Hej. To je veľmi akože luxusné. Ja som to prešiel tú trojku celú. To sa nechýta na proste dvojku. To. Oni tam skrepli proste strašne veľa miestností, cez ktoré Jill má prejsť. Ona má byť na policajnej stanici, má byť v kanalizáciách a podobne. Akože je tam pasáž v kanalizáciách, ale je veľmi malá. Akože oproti pôvodnému originálu, myslím. Áno. Myslím, je tam asi skrepnutých dobrých 30-40% hry z pôvodného, lebo som to prešiel celá aj trojku. Dobre si na ňu pamätám. Ešte viem, že tie najlepšie časti dali preč. Nechápem prečo. Ale prečo? Akože... Neviem. Možno podľa mňa, možno to bolo tým, že
robili dvojku a možno súvislo robili tú trojku nejako alebo ako a nejako sa na to vykašľali, lebo robili dvojku. Nechápem vôbec, ako to... Nie, vôbec. Chceli to vydať asi v rýchlom slede, však oni si toho bolo vedomí, preto tam aj pribandlovali ten multiplayer k tomu. No to bol tiež riadny hnoj. Počkaj, aký multiplayer? Čiže koopovo to môžete hrať? Resistance sa to volalo. No to bol niečo ako DBD. Dead by Daylight, ty si bol vlastne, ty si mal takých študentov, ktorí idú cez nejakú mapu a druhý je ako taký ten master nejakej tej arény, ako v onom, alebo ako sa volá v stolovkách, keď si master, Dungeon Master, niečo také. A ty tam vlastne ako Dungeon Master rozhadzuje z im pasce a máš rôzny tých zombíkov, psov, bloaterov kadejakých, poprípade aj Nemezisa máš potom, nie, toho Mr. Bože, ako z dvojky, ako... Mr. X, aj tak ten tam máš ako hlavného, to keď ich nejako vyvrážiš, tak sa ti aktivuje, vieš ho tam hodiť a bolo to strašné. Vidno, bol tam konzoloidné ovládanie, nedal sa to na myši klasnici dobre hrať, on nejaké oneskorenia tam boli a nebolo to dobre. A zavyše za toho Dungeon Mastera bola oveľa väčšia sranda hrať ako za tých chudákov študentov, čo tam boli. Takže tak no, dali k tomu ten Resistance. No. 6 hodín gameplaya v Resident Evil 3, kúpte to, ak si to fakt chcete zahrať, kúpte to len na zľavu, proste poriadnu, za tých fakt je 30 eur, lebo toto fakt neviem. A teraz ešte hovorili, že chcú robiť tú štvorku ako remake kompletný. To dúfam, že spravia som poriadne, lebo to je fakt dobrý Resident. A to je úplne mimo mňa ináč celé Residenty. Ja som hral iba 5-ku a to tiež iba 5-ku som to dostal zadarmo práve k Xbox 360-ke. No. A tam som bol ale že v piči z tej grafiky, lebo to som že v živote nevidel lepšiu grafiku ako na Resident Evil 5-ke na 360-ke. Ale nikdy som to nejak nepochopil. Mne to vždy prišlo strašne, akože to ovládanie hrozne janky. Také vieš, že nemôže sa tam poriadne hýbať a celé to je také veľmi štilizované, že toto ma úplne obišlo, napríklad Resident Evil. Peťka je už tá, čo je vo VR-ku potom? Či to je 6-ka už? To je 7-ka. To je 7-ka, alebo... Peťka bola v Afrike a ty si tam hral za takého... Ale ježiš, Christambol. Ja si to pamätám po trojku, akože ďalej som to neriešil, až potom, až tá 7-ka zrazu došla, že že toto je že dobrá séria, bráško, že to si zahraj. Ale to malo reálne niečo spoločné s Resident Evilom? Alebo to bol taký Assassin's Creed, tak Valhalla? 7-ka? No. 7-ka mala. No oni tam ten vírus akože sa transformoval ďalej, lebo prvý bol ten, ako to bol G vírus, potom bol T vírus, potom bol Las Plagas a potom si mal ďalšie ešte. A toto je vlastne ten štvorke, čo bola Las Plagas, čo im vystrelovali. Las Plagas? Hej, Las Plagas sa to volalo, no. Oni čo im vystreluje z hlavy. Aj teraz to bolo v trojke, že vystrelí také chapadlo z hlavy a to musíš potom trafiť tam špeciálne. A potom ja som mal Las Plagas včera vo vani, keď som sa sprchoval asi po 4 hodinách. Sa to potom evolovalo proste ten vírus ďalej a dostal takú inú formu proste. Že dokázal napadať tú, že napadol tú rodinu, ktorá sa transmutovala celá a ty tam tých potom vlastne zabíjaš v tom dome. Čo bola celkom halus. Mne to pripomínal dosť, ak ste niekedy, neviem, či ste hrali Silent Hill The Room, neviem, či ste ho hrali niekedy, tak to malo dosť taký podobný feel, to malo, že vlastne si zabitý v byte a cez portály chodíš do sveta toho Silent Hillu a chodíš aj naspäť. A potom vlastne ako vždycky poriešiš niečo v tom Silent Hille, tak ťa zožiera tá izba stále a stále a stále a stále viac proste. Až na konci ťa proste zožere. Okay. A tam je potom oný koniec taký, ktorý nechce spojúť. No to Resident Evil 7 je podľa mňa, že aj celkom taký dobrý vstup do série ako takej. Že ono to dosť bere fajn elementy, aj ti to predstaví dobre to univerzum a zároveň to, mi to pripadalo ako taká plejada všelijakých že hororových archetypov, ktorými si postupne prechádzaš, vieš, že máš tam nejakých kvázi duchov, máš tam nejakých crazy vidlákov niekde, že berú viacero klíše, ktoré na teba sypú, bez toho, aby ti to ale pripadalo ako, že prechádzaš cez nejakú galériu klíše, že ono to fakt, že funguje celkom dobre. A až potom som sa ja nejako dostal k ostatným Resident Evilom, tak nejako, že viacej do hĺbky. No ja som bol prekvapený z tej dvojky asi aj preto, že som to ako jediné z tých originálov tak trošku viacej hral a pamätám si, že to bolo že príšerne ťažké na mňa, že ja som to vtedy nejak nedal proste, že a bol som príliš malý na to, aby som videl za oponu ako keby tých mechanik toho, že potrebuješ šetriť tie náboje, nemusíš každého zabiť toho zombíka nutne, hej, že vieš ich obiehať jedno s druhým. No
A som si tak hovoril, že dobre, že však skúsim to, že vyzerá to super, že si to chvália. Viacero ľudí aj akože z oblasti dizajnov mi hovoril, že sú tam dobré veci akože spravené, ale nechceli mi ich spoilovať, lebo boli akože úzšie prepojené asi s tým gameplayom, tak som si to frkol. A som si hovoril, že však nebudem sa predsa báť, že však to už mám nejaké roky a už som si niečo zahral do piče a potom tam som došiel s tou Claire na tú benzínku a bol som, že dosraný regulérne proste. Je to fakt dobre spravené. A potom, keď sa akože tam príde ten policajnú stanicu a dojde tam ten spíči synfarky, čo si ty hovoril, tej Fedore vyjebanej, tak to je akože fakt silný moment. A to by som doprial akože každému, kto či už má rád horory, alebo ich rád nemá, a skrz to by ich začal mať rád, lebo fakt popičí. Ono, ten Resident 2 mal aj dva konce, oni ich prakticky spojili do konca, do jedného celku, lebo tam si mal, že mal si chlapa ženskú, ale keď si to prešiel, tak sa ti otvorilo tzv. B-scenario. Uh-huh. Za jednu aj druhú stranu. A tam bola mechanika taká, že vy ste si nechávali, že ak Leon, to bol A a B scéna, čiže ak Leon A ti nechal v locker roome v na policajnej stanici vec, tak Claire B mala tú vec v B scenári. Lebo on časovo sa to prelinalo. Tam bola veľmi dobrá táto mechanika. A iné konce to mal. Vlastne v A scenári si nemal Mr. X, v B scenári si mal Mr. X. Keď si prešiel Claire A, dostal si Leon B. A to sa to proste rozhodilo. Keď si prešiel oba, teda všetky 4 scenáre, A, B, B, tak sa ti otvoril ten Hunk, čo tam je vlastne ako bonus. Potom ešte Tofu, ako bonusové charaktery. Tam si mal samozrejme tie Tofu, hej, taký si oný chodil, Tofu, panáčik, a mal iba oné paradlo a s tým si musel búchať zombíkov vlastne. A tam išlo iba o to, že vlastne ty si z Tofu nesmiel zabíjať zombíkov, ale musel si sa naučiť ich obchádzať proste. Že oni vždycky spravili, vieš, že oni urobili taký pohyb v tej dvojke, že taký stupidný a ty si musel s tým vždycky s tým pohybom rátať a tak si to musel prejsť. Žiadne náboje, nič, iba Tofu. Šparátko v ruke. Tofu, no. Tofu síre. Vlastne Hunka nechali aj potom v dvojke ho nechali ako bonus. Jo. A to sa, tým som sa chcel akože dostať, respektíve som sa odpremostil niekam do matky piči, ale akože späť k téme, že to je hra, kde je plne dobre spravené tá intencia, proste respektíve ten tvoj chtič si to zahrať znovu za ten druhý charakter. Bo reálne tam máš že totálne iný gameplay v podstate, ktorý ti nielen, že dá nový zážitok, ale ti obzrej mi kvázi ako keby z druhej strany, že tu storyline, hej, to je fakt dobre spravené. Že tam vlastne dvaja hrajú ako keby spolu, respektíve ty hráš za jedného a ten druhý je niekde na druhej strane rieši iné veci. A občas občas sa spojíte, samozrejme ste, neviete sa spojiť v rámci príbehu, lebo medzi vami sú nejaké dvere zamknuté alebo niečo, ale on tam kvázi akože žije a tiež ide nejakou linkou. A tam potom nachádzaš tú Adu Wong a Cheryl Birkin a podobne vlastne. Tá Cheryl Birkinová, tá malá, tak ona bola vlastne dcérou toho hlavného bossa, čo sa zmutoval, keď si pichol tú onu do seba. Jo. A pozeral som inak one, som si dal let's play tej starej dvoječky, tej originálnej, a je tam že fakt všetko. Všetko tam nacpali, a čo je halus, že tam nie sú už v podstate také tie transičný, keď ideš z roomy do roomy, sa tam pomaly otvárajú tie dvere na tom čiernom pozadí, čo mali všetky tie staré, väčšina tých starých Resident Evilov. A toto máš úplne seamlessly, ideš po tých roomách. A no, dobre spravené, akože som nečakal, že až hentak to bude dobre. Osobne si myslím, že to nech to nechajú takto, tú dvojku, že pre tých ľudí, ktorí nehrali tie staré Resident, lebo tam bolo to tankové ovládanie a to sa strašne ťažko s tým hralo. Ten Resident, to bolo strašne, strašne ťažké, tam si doslova musel, že dobre, teraz idú títo zombici, musím to takto dať tú šípku, aby ma nechytili. Tu je taká kamera, tu je zombík za kamerou a podobné hlúposti tam boli a ťažko sa to hralo. Trojka tuž duplom, keď ťa tam Nemezis naháňal, si predstavte, že to, čo máte v trojke Nemezisa, že hráte na tankovom ovládaní, hej, to bolo úplne peklo. A on vás zameriava, ono, tam bolo ešte, že na konci si ho musel raketomendom dávať a si zober, že on beha hore dole a ty tam s tankovým ovládaním sa snažíš laserom ochytiť proste, lebo už, keď není na ňom ten laser, tak ti tá raketa mysne a máš 5 alebo 6 rakiet, vieš, a ide ťa dostrať, hej, load. Fakt je, tankové ovládanie, myslíš, že sa pozeráš. Jak v tomto, jak v starom Metal Gear, že? No predstav si, že máš iba D-pad a tak sa pohybuješ, ideš iba hore, ano. Dole, doľava, doprava. Jo. A plus, že tie environmenty sú proste, že iba že pozadie. Áno.
A setnutá kamera je na to pozadie, hej? Čiže ty, keď ideš zo skrínu do skrínu, tak sa ti svapne celé pozadie. Čiže ty sa ako keby v jednom skríne odídeš z ľavého dolného rohu a v druhom skríne sa objavíš niekde inde, kľudne. Je Final Fantasy 7, ne? Vlastne, tak to bolo tiež tak, tuším. Fú, to už neviem. Ale môže byť, to... že... Ono to malo svoje čaro, lebo keď si zoberieš, že ideš do nejakej miestnosti a nevidíš zombíka a akurát nie je na tej kamere, vieš, a ťa chytí na tej druhej kamere, tak to zlakneš ako oni, že to malo riadne super oné, atmosféru v tej. Ale bol to stupina, ale bol to dobré stupina. Ježiš, chlapci, viem, že kamera... Posekali. A? Počujeme sa? Ja som mal... Dobre, už je to myslím fajn. Okej, okay. Môžete pokračovať, pardon. Alebo ja som mal to šťastie, že vlastne na mojej ulici veľa ľudí malo plejko prvé. Kamarát to doniesol z Talianska, druhý kamarát to doniesol z Nemecka, lebo tu dvoj na Slovensku bol iba pár tých plejok, že v nejakom šope ich mali povedzme 5, hej, 5-6 v tej dobe. Málo ich bolo. Pro Gaming, Arashid teda, teraz Pro Gaming to začal ako tam tlačiť, nejaké obchody tu ešte boli, čo malo pár kusov, ale tak kamaráti si to vozili všetko zo zahraničia, tak od nich som mal plejko do... požičané zväčša, tam som si prechádzal tejto tituly, že požič mi plejko na pár dní, nech si to vyskúšam, alebo skúsim prej, samozrejme som to frkol za víkend, ako tam vždy. Začali tie 15-ky. Začali tie 15-ky, no. Ale mal som aj kamaráta, a ten mal jediný v Banskej Bystrici mal Dreamcast. A tam som hral tieto vecičky ako PES, čo spomínal minulé, Blado, FES sa to myslím, že volá. Čo máš tu, on toho panačíka, čo strieľa takto, one. To bola taká super obskúrna hra. Tam som prešiel aj Codename Veroniku Resident Evil, lebo on bol iba na Dreamcast z začiatku a potom myslím, že bol na PlayStation 2, potom bol. To je asi najlepší Resident. A ešte nejaké obskúrnosti, Crazy Taxi sme hrávali opity a takto, že proste paradička. Tam ti hral Offspring do toho riadne a ste si šli ako Magori proste. Ako konzola vynikajúca. Na tú dobu to bolo úplne, že neviem, čo sa so Segou stalo proste za tieto roky posledné, ale bola parádna konzola. Dokonca mala Ethernet port. No, to prvá. Som chcel práve povedať, že to je jeden z hlavných klincov do rakvy, že kvôli tomu Ethernetovému portu tá výroba tej konzoly bola trošku vyššia a sa to nezaplatilo. A kto tam ten tak bolo, že tam niekto, nejaký ich šéf, toto John Sega, že tam buchal do stola, že tam chce mať Ethernetový port. Hey. A tak to aj dopadlo, hej? No. Takže Playko to nemá, vieš, nikto to nikdy to nepotreboval. Nepotreboval, vieš, že ja neviem. Mne to strašne prišlo divné, že ešte som býval s Marekom dávnejšie niekde v matke na Fraňa Krála pod nájom, neviem presne. Tak on nemal počítač, hej, ale mal Playko a na tom Playku browseroval internet. V tej dobe bolo úplne, že šialené, vieš, a teraz si predstav, že v dobe Dreamcastu by si toto potreboval akože... Máš v obchode proste v regáli, že Playko a Dreamcast vedľa seba a ty sa rozhodneš pre Dreamcast, lebo bráško, že toto má internet port, to musím zoverať, ty kokot. Počkaj, ale Dreamcast bol v ktorej dobe? To bola PlayStation 1? Áno. No, tesne potom, no ako vyšiel. 2001 teraz, neviem presne. No. A pamätám si, že kamera to mal napojené na ten internet a to UIčko toho internetového browseru vypadalo ako nejaké Tamagotchi. Prisahám Bohu, to bolo strašné. Keď som videl, tak to bolo... Fú. Vieš, jedna vec je UIčko a druhé, že jak to ovládaš. Proste, že máš tam... No, strašné. Joype. To nie je, že myš proste. A to Dreamcast mal takú tú, taký ten, čo si do kontroleru strčil, taký malý Gameboyček. To bol Dreamcast? No to... Ono to myslím, že malo baterku spojenú s displejom. Áno. A na tom displeji taký psíček ti tam behal, keď si to mal ušiť. Áno. Ježišmarja. A ešte tam bolo to fukatko. Či čo to bolo? Ty koko. Jaké fukatko? Tam bol nejaký, proste taký propriet. Počkaj, kľudne chodte ďalej, ja to nájdem za teba. Ježišmarja. Počujem sa, chlapci? Áno. Počujeme, jasné. Strašne mi to sekajne, že sa hrozne ospravedlňujem fakt, že všetkým poslucháčom, neviem prečo sa to teraz deje, ale si mám asi, že pripojený strašne veľa Wi-Fi na onom, na počítači alebo čo. Ale kľudne, toto, podľa mňa sa, že čo sa hráte teraz, lebo fakt, ty si spomínal teraz, že si hral všetko, od čo vyšlo od marca, ne? Nie, všetko. No. Začal to, že dobagovaným Volcenom, totálne, z čoho som bol veľmi sklamaný. Volcen? Lebo... Á, vidí, no, toto Volcen. Ma zaujíma, že čo si o tom myslíš.
No, je to dobré, ale bolo to veľmi dobagované. Keď tam máš, povedzme, že... To je tá diablovka taká? Áno. Áno, okay. Že tam máš obdobu horadrickej kocky, hej, ako v Diable 2. Je tam taký blacksmith, ktorého keď vyupgradeuješ, tak ti vie transmutovať veci. Ty tam hodíš nejaký unikát, že si ho transmutneš a vypadne ti z neho holý kokot. Tak to je zle proste. A to myslím, že fixli asi po týždni doslova, ako to vyšlo. Ja som mal predtým už early access, keď som to hral, 30 eur myslím, že stál. Tak som to skúšal hrať, bol tam prvý akt vtedy. A osobne si myslím, že ten early access, čo sa týka toho prvého aktu, bol lepší ako tá hra, ktorá vyšla už potom oficiálne. Ako, uh-huh. Myslím, že kebyže to Necker hrá, lebo viem, že on má rád aj klasické RPGčka, tak bol by spokojný, ale nie s tými bugmi, ktoré sú tam momentálne proste. Alebo už neskúšali sme, lebo my sme to vlastne vylevelovali, lebo tam až potom ten late game je taký, že vlastne ty prejdeš tie akty a potom vlastne si upgradeuješ to mesto, ktoré je tematicky zničené vlastne. Že tam príde nejaký ten démon, zničí to mesto a vy ho vlastne chodíte cez tie rifty ako v Diable 3, zbierate suroviny, zbierate nejaké itemy a vlastne levelujete to mesto, aby ste mohli mať lepší arzenál proste zbraní. No a veľmi to bolo debugované. Veľmi, akože bossovia mizli, niektoré itemy občas mizli z bedni a podobné vecičky sa tam stávali. Nebolo to dobré. A potom to fixli, myslím, že po mesiaci. Ale my sme už mali vylevelované mesta. Som to s kamarátom dobrým hrával, čo je tiež taký Diablo veterán. Tak sme to už vylevelovali a myslím, že skončili sme ako 85 level, 90 max. A potom sme to už nezapli, lebo sme mali toho dosť. Nie je to zlá hra. Není to lepšie ako Path of Exile? Nie, nie. Oni sa inšpirovali tam, čo si spomínal, ten 3, skill 3, čo tam je, tak je to kvázi, predstav si takú polku z toho Path of Exile, niečo také podobné tam je. S tým, že tam sú také kolesá, máš proste rôzne tie one 3, že máš Strength 3, máš Agility 3, máš Wisdom 3 a potom máš, neviem, čo je presne dole. Myslím, že asi heal 3 alebo niečo na život. A ty vlastne, ty môžeš tie kolesa, to je v takom tom kolesom móde, ako bol Path of Exile, uh-huh. A ty môžeš ich pretáčať takto. A tam sa ti tvoria ďalšie kombinácie proste. Okay. Ako ich pretáčaš, máš tam tri tie kruhy. Predstav si proste, že Path of Exile, ktorý je rozdelený do troch takých kruhov, ktoré môžeš otáčať. A tak si vyberať jednotlivé trasy, ako si tvoríš postavu. Veľmi zaujímavý systém. Škoda, no. A je to free to play? A... Nie. Nie? Je to reálne? Aha, okej. Okay. Netreba to kúpiť proste. No ešte stále to stojí nejakých 20 eur, myslím, že alebo 30, tá hra. Aj za tých 20 eur neoplatí? To je málo. To fixli teraz, nemal som to dlho zapnuté. Ako je tam, že určite zabiješ pri tom nejakých 50-60 hodín na to, aby si spravil nejakú postavu jednu, aby si spoznal tú hru. Celkovo. Ale neviem, musel by som to znovu pustiť, nemal som to dlho pustené, či tam pofixovali tie dôležité veci, ktoré tam boli. Neviem ti povedať teraz, akom to je stave. Ale koncept je dobrý. Hudba je tam famózna, fakt ako, že to je na Diablo úrovni, ja neviem, ako to robil tam hudbu, lebo to je malé štúdio, čo robil ten Volcen, ale bolo to fantastické, tá hudba tam. Ako ten, taká tá gotická, temná, hudbička tam bola proste. Ako v Diablo 2 alebo v 3. Oni majú dobré soundtracky. Celkovo. Ale na Path of Exile to nemá. Dokonca by som povedal, že to nemá ani na Grim Dawn. To nemá. Čo je moje obľúbené RPGčko napríklad. To som ešte neslyšal stále. To je vynikajúce. To by sa ti páčilo tiež. Podľa mňa. Ako možno by si bol trošku zhalúzený z toho, že tam môžeš skombinovať tri klasy dokopy a vytvárať ti nejaké iné tie charaktery postupne. Ale tiež by sa ti to páčilo. Má to viacej gotickú atmosféru ako Path of Exile. Path of Exile má svojskú atmosféru veľmi, ale Grim Dawn sa blíži k tomu Diablo 2 práve, že. Máš tam proste okultistov a takéto vecičky. No a ja som hoši našiel ten propriet na ten Dreamcast, iba to rýchle pleskujem na screen, lebo to je úplne, že... Vidíte to? No. Siemen? Je to bolo... Ne, počkaj, to je bol fúkač, to si sa toho rozprával, nie? Áno, to je to mikrofón a máš do toho aj fúkať občas, myslím. Áno, on sa ťa spýta, že každý deň máš dojsť a skontrolovať ho jak Tamagotchi. A občas sa ťa spýta, že aké je tvoje dátum narodenia, alebo čo ty mu máš do toho mikrofónu odpovedať. Proste, ty chápeš? Sa ani nediví, že to vymrelo. Ale milé, no. No tam vymrelo veľa vecí na tom Dreamcaste, aj dobrých, aj zlých, to slova. Neviem, no. Či to nemal, vlastnú tlačiare nemali dokonca Sega.
Tak oni podľa mňa... No inak, gadget sa nevolá, že Siemens, že? To tá videohrana, ktorá to používala, sa volala, že Siemens. Áno, áno. Áno, áno, áno. Keď si kúpil tú hru, tak si to dostal k tomu, myslím. Čiže nebolo to až tak, také šialené. Vyzerá to všelijako. Však Siemens, tam si mal, ty si tam staral o takého akože obojživelníka, čo mal ľudskú tvár. A on sa s tebou rozprával. A ty si sa s ním rozprával naspäť. Obyči, akože to je... To sú proste kultové veci, vieš, že to už možno nikdy nedojde, ak šuli. V tom rozmachu, keď mali veľa peňazí, si mysleli, že im patrí celý svet. Tak proste dali tomu tú typkovi, ktorý actually, že dobrý dizajner herný, ja som zabudol, že čo robil predtým, ale v tom Dreamcast dokumente, čo robili tí Archipel, čo sme púšťali na nejakých akciách, tak tam robia s ním rozhovor. Tak to vidíš proste, že všetkým týmto osvedčeným ľuďom proste, že dali voľnú ruku a oni tam spravili fakt šialenosť, však hen ten Crazy Taxi je v podstate akože z tej éry a je to taká, že... Taká halus, vieš. Ale tam to sadlo poľa mňa ako Reed Nasher bol ten Crazy Taxi na tie 90. roky. A tieto apropriety, proste plastové, tak to vieš, oni, lebo také Nintendo, viem, že NESCO a v podstate aj SNESCO a Game Boy takisto mali, že strašne veľa tých originálnych, jak sa to povie, periférie, vieš, no proste tie akože pripájace kokotinky. Accessories? Sa váži, periférie. Periférie sú na fetovanie, ale... Periférie, dobre hovoríš. Periférie. No proste také tie pripájatka, Finger Magic, spíča šačiky, čo si na to dáš. A očividne Sega akože nepochopila, že už že vtedy mali prestať, než začať. Hej. No. A... Možno, že Game Boy tak mal výhodičku celkom v tom, že to vedel ľahko spojiť do tých kartridžov. Však presne ako tá hra od Kojimu, teraz si neviem spomenúť, ako sa volala, ale ktorá reagovala na slnko. Že si potreboval vlastne položiť ten kartridž normálne na slnko, on sa ti kvázi nabil, respektíve vstreval tú slnečnú energiu a podľa toho boli niektoré, a bol menený ten samotný game design. A wow. Nepamätám si presne, ako sa to volalo. Aj sme to riešili, tuším, na Discorde, možno už pár mesiacov dozadu. A je to jedna z takých že známejších vecí od Kojimu, teda okrem Metal Gear série. Plus tam bol ten jeden Vario, ktorý bol tiež bundlovaný s nejakým, že v tom samotnom cartridge bol tiež nejaký druh senzoru, že ako náhle si hýbal s tým Gameboyom fyzicky v ruke, tak to malo nejaký efekt na ten game design. A to ťažko vieš zreplikovať formou emulátorov, že musíš mať špecifický emulátor, ktorý podporuje tú jednu konkrétnu kokotinu a len vtedy si vieš vlastne replaynúť tú hru. Mhm. Píče, no. Ja som len mal lampičku iba, aby som sa podperinoval hrať. Lebo ten displej nebol podsvetený sám o sebe. K týmto periferiám na Game Boy mal skvelé video Angry Video Game Nerd, taký ten starý youtuber. A on tam, kámo, tam boli také pičoviny, že bol, že dializačný prístroj pre deti na onkológii. A to bol, že do toho proste, že nejaký nástavec na ten prístroj onkologický a do toho akože jebneš oný, tento Game Boy. No bazeke, alebo rôzne kufríky. Keby si sa náhodou nudil počas operácie, tak... Umierania. Môžeš jedno ďalší island. Vieš čo, ale fun fact, keď som mal 12 alebo 13 rokov, tak mi operovali slepé črevo a keď som išiel, to bolo strašne bizarné, lebo proste chytil som, že záchvat bolo, ma brucho, zobrali mňa do nemocnice a hneď ma išli operovať a teraz celé toto, čo sa proste dialo, že tam proste som bol v totálnom strese, tak to sa skončilo tým, že mi dali proste, že drogy, aby som sa upokojil a dali mi zahrať. Tuším Crash a Bandicoota na Playku a to bolo také, že tu si lahni, teraz chvíľku neumieraj a hraj sa videohry proste a že hej, cool, super, tak to bolo pobyčí. Najlepší liek, také staré Playko ochytané, celé to bolo mazlavé, nebolo to dobre úplne, no. No ale toto, Jurko, ty... Pokračovať. Neviem, taký Jurko, či má niečo? No ja som sa hral celkom dosť, ale málo z nových vecí, ne? Že poväčšinou som tak išiel naspäť do mojej library a si dal tie hry, ktoré som si vždycky chcel dať. A hodne času som strávil nad XCOM 2, ktorý som si rozohral, keď vyšiel, ale hral som ho na PlayStation 4 vtedy a proste neišlo mi dobre to ťahové ovládanie z konzole. Som to hral teraz na PC. Som to hral tak, že dá sa to hrať, je to oveľa lepšie, keď máš mausu, tak som to hral na PC, to som si dal, to bolo super, aj s tým War of the Chosen expansionom.
To, k tomu, ak ste sa tiaľ nedostali, tak to fakt odporúčam. To je strašne, strašne dobre vyladené. A, no, vyladené, akože mechaniky sú dobre vyladené. Je tam stále dosť veľa bugov. Dokonca som schytal jeden game-breaking bug počas toho celého. Ja som musel ísť do konzole, lebo som proste nemohol pohnúť z jednou z mojich postav. A to bola akurát mega hlavná postava. Bez toho, aby som spoileroval, nemôžem hovoriť presne, že čo sa mi stalo, ale musel som ho múvnuť cez konzolu, aby som mohol pokračovať ďalej bez toho, že by som musel resetnúť celú misiu od začiatku. Ale stále to bolo fajn a však teraz vlastne pred pár týždňami vyšiel ten taký mikro nový XCOM. No to, a to minulý týždeň, tuším. Bol to minulý týždeň? No, že... Nie je to dávno, týždeň, no, dva týždne dozadu, max. No. Tak nejak, no. No, ale nehral som to ešte, nejak som sa k tomu nedostal zatiaľ. Kúpil som to vtedy, keď to bolo v tom preorderi, lebo to dávali za 50% zľavu za 9 eur. A čo mi prišlo celkom ok a vyzerá to ako taký... Teda neviem, hrali ste to niekto? Skôr ako o tom začnem vyprávať. Hm. Nie? Môžeš. Vyzerá to tak nejaký, no, taký medzistúpeň medzi týmto a medzi reálnym ďalším plnohodnotným pokračovaním. Zjednodušená verzia. A menej, ako keby menej mechaník, menej fokusu na ten nejaký building toho vášho mesta / tej vašej vesmírnej stanice alebo lode alebo čo. A skôr je to zamerané na taký rýchlejší gameplay. Vyzerá to, ako keby to bolo primárne robené na nejaký mobil alebo na tablet z takého prvého náhľadu, ale nechcem to úplne judgeovať, lebo nehral som to ešte zatiaľ. Recenzie to má také všelijaké vlažné. A ten... Ale nač... Ani, iba, že... Takto, poviem to vypadá, to jedno. Ale že, či ste neskúšali ten Gears Tactics, lebo že aj to je celkom dobrý. Zatiaľ tento, nie. Dobrá ťahovka. Aj to pridali na Xbox Game Pass, takže dá sa to zahrať, ak máš subscription. Ale zatiaľ som sa k tomu nejako nedostal. Ja som nehral žiadne Gears of War nikdy v živote. Takže no, som trocha odseknutý od toho lóru toho sveta. Tam, že vraj, nejde úplne o to, že akože to není, no samozrejme, nie je to úplne Gears, že je to z toho vesmíru, hej, alebo univerza, ale není to, že je to vraj dobrá ťahovka, pretože ono to síce je to v tom plášti toho Gearsu, ale že to je v podstate jedno, ale že to je celkom dobre urobené vraj, tak by som sa chcel spýtať. Hej, má to dobré reviews. Akože tiež si... som potom na to pokúkával, ale zatiaľ som si to nejako nedal. Ja možno skúsim, že zaplatím ten Oni Game Pass znovu a asi si to frknem. Mám záujem o tú estetiku, že ako to vypadá zhruba, lebo tam je to pekne spravené, že máš tam tie aj normálne cinematic trailery, že má to príbeh a podobne, tak aspoň to skúsim na pár hodín zahrať, aj keď veľmi veľký ťahovkár ja nie som, ale skúsim si to zahrať, no určite. No a potom ďalej som hral toho Oriho, čo Marci vyšiel, Will of the Wisp, čo už také spomínal, ako platforma je to strašne sick, ako fakt, že Ako sa to hýbe, bossovia, aký sú nadizajnovaní, či už je to ten pavúk ako prvý, potom tá ropucha, ktorú Necker spomínal, čo je úžasný fight. Hey, posledný tiež, tie layery proste vzadu, ako ti fungujú, tie farby, ako do teba striekajú doslova jednoducho. Ja som sa od toho nevedel trhnúť proste, keď som to neprešiel, ja som to za dva dní dal proste. Nevidel som sa od toho trhnúť jednoducho. A ten soundtrack, aký je tam pompézny, ako hej, Necker hovoril s tou mechanikou toho vrtania, že asi to bolo prebraté z toho oného, lebo fakt to vidno ako jednak jednej. Alebo vie, či ho nenajahli, alebo povie, že vieš, že ako to je. Že... A je úplne možné, vieš, že si to človek ani, že to ani nikdy nevidel, ale je to úplná náhoda. Proste, že to je, proste tých hier, bolo, že si tak veľa, podobné, že... No. No je to dobré, no, som zvedavý, že inak z hodou okolostí sme sa bavili o tých ARPGs, tak hentí blázni, tí Moon Studios, čo sa volajú. Tak oni robia ARPG teraz, jak dokončili tohto Oriho druhého. Teda Rakušáci? No, iba ten týpek hlavný zakladateľ, myslím, že Rakušák, neviem. Lebo oni sú tak rozlezení, že keď som si pozeral... myslím, že Naga a Gama Sutrénovňa vybehol nejaký HR-ový brief, že zháňajú ľudí. Tak ako tam mali písané, že akože robia remotely aj bez ohľadu na koronu, akože že všetci z domu, čiže tam bude nejaká zmeska akože šelijaká. Lebo keď sme sa bavili na tom GDS-ku s tým čo robili Old Man's Journey, neviem, jak sa už volajú, tak sme sa bavili o tom, že ako vyzerá indie scéna herná v Rakúsku a on teda, že Viedeň a najmä Moon Studios, ktorý hovoril. Tak možno ešte vtedy, ešte možno pri prvom Orim boli akože, lebo ono to tak mohlo kľudne byť, že vieš, že ten prvý Ori, že síce oni dostali aj od Microsoftu peniaze na to, ale že väčšina to jadro boli proste tam a potom keď robili tú dvojku, tak možno už to bolo trošku overkill pre nich. Môže tak byť. Tak je Microsoft outsourcel nejaké veci možno, no. No, takže iba hovorí, že halus, že koľko to robíš platformery, dva, vyše 10 rokov dokopy a potom, že poďme spraviť ARPG. To je goný, jak ty... Len tak. Jak sabotáž, ne? Čo robili Messengera, tak teraz idú robiť vlastne... Čo to bude? To bude tiež nejaká ťahovka.
vlastne. No to bude normálne, akože Final Fantasy lepšie. No, takže staré. Ale to je dobré, to je dobré. Pokiaľ fakt, že povieš si, že máš nejaký ten kreatívny prístup, hej, že spravíš dve hry, nerobíš ako Assassin's Creed, že robíš ich dookola, ty kokso, ako krepi už doslova, že musíš to robiť, to už doslova, že musíš to robiť, lebo si tam v tej firme, oni vyžadujú biele goliere, toto rob, ale máš ten prístup, hej, že dobre, urobili sme Oriho jednotku, dvojku, sú to super hry, super platformery, dobre sme to zakončili, ideme ďalej, posúvame sa ďalej jednoducho. Tak to je dobrý prístup. Myslím, že Devolver má veľmi podobný prístup, napríklad, že máš Hotline Miami jednotku, dvojku, dvojka bola lepšia ako jednotka, lepšie mechaniky tam boli, akčnejšie to bolo a potom sa posunuli ďalej zase tiež napríklad, že no, idú na iné projekty. Ako publisher, myslím. Jo, no. Tam je to iné. No a ešte, dosť mi pripomína ešte taká poznámočka k tomu orím, že dosť mi to, lebo tam tie Metro 2.1 mechaniky nie sú až také veľké, ako napríklad v takom Blasphemuse, čo bola šialenosť úplná, akože fakt, že tam nielen, že ten levej dizajn, ktorý tam bol, ktorý ste vy dvaja s Jurom nemohli prekusnúť, ja som ho prekusol, teda, ako je to fajn, teda, že potom sa ti ten, on to má veľmi dobrý prístup k tej teologickej časti, proste, ako vnímať hriech, ako vnímať tú cestu jednoducho. Toho nejakého ako kresťana, by sa to dalo povedať nejako lepšie. Uh-huh. Len tam boli fakt divočiny, že nevedel si, čo si mal tam robiť doslova. Napríklad Messenger som to bolo veľa lepší. Že proste lepší prístup ti to dalo k tomu, že čo robiť, lebo tam fakt, že bolo, že dobre, zober túto gulu, nazbieraj do nej hriech a ulož to do tohto stromu. Ak ja tam čítam kraviny, blbosti, že proste kde to mám krucina vložiť? A potom musel som použiť návod, lebo by som tam zabil hodiny proste. Tak dvakrát som použil návod, no. To je ten rozdiel podľa mňa oproti Soulsom, alebo aspoň teda Dark Souls jednotke podľa mňa, z ktorej ten Blasphemous berie také tie, že tu ti dáme zvláštny charakter, okamžite ako keby zapálime v tebe tú zvedavosť, že čo je zač, odkiaľ pochádza, že čo sú nejaké jeho motívy, hej. Najbeme tam zvláštny flavor text, ktorý ťa akože stále nechá v tom... v takom tom rozjímaní, že chceš vedieť ďalej viac. Ale tými Soulsami prirodzene progresuješ proste, že v rámci toho jednoduchého gameplaya, že sem dojdi, toto zabij, posuneme ťa ďalej, hej. Mm. Lenže v tom Blasphemuse túto tú narratívu, ale respektíve tie cheaty lore description, popisky proste spičené, čo dali všade, tak to dali aj na itemy, ktoré ťa majú proste, ktoré ťa gateujú pred tým progresom ďalej, tak, čiže si úplne v piči z toho, že čo máš robiť, kde máš s tým itemom ísť, presne jak tá gula s tým stromom, alebo... Čiže tam musíš vyslovne čítať všetko, aby si vedel, čo sa deje. Ale aj keď to prečítaš, tak ti to nič nepovie. Ešte to má piču, actually. Lebo ono to má zvláštny prístup k jazyku. Vieš, ono to hovorí v takých hádankách, ten príbeh, čo tam čítaš v tých logoch, proste, čo nachádzaš postupne. A je to veľmi, veľmi ťažké proste pochopiť to. Nie sú to, že kľúče, alebo zlatý kľúč, zlatá mreža, krídla a veľká priepasť, vieš, že tebe to nedopne samému a nemá nejako, proste to je také, že nehet z nejakého pagana pojebaného proste, hej, a že to ti odomkne proste niečo, eventually, no. Ale netušíš ani piču, že čo. No je to také ujebané len preto, aby to bolo ujebané. Takže nemá to úplne až taký podľa mňa veľký dôvod a nezapadá to do lóru toho sveta. Alebo aspoň možno zapadá v hlave toho dizajnéra, ale ja ako hráč som sa absolútne na to nechytal. A vy ste to prešli, Jurko a Nekriček, ten Blasphemous nakoniec? Ne, ja som skončil v 70% alebo tak. Tiež tak, no. Ale boli tam dobré veci. Akože... Dobre, no. To hej, mne sa strašne kombat páčil. Ten bol mega vyladený, že kombat sekvencie a fighty s bossmi sa mi strašne páčili. To všetko ostatné som tak nejako viac menej pretrpel, aby som sa dostal k tým kombat sekvenciám. Hmm. Škoda, lebo to bola tiež vec, na ktorú som sa tešil. Ja som tak som chcel nechať, že nech sa zahra niekto iný a nech mi povie, že či to naozaj stojí za to a potom nevyšlo to, no. Skúsi to, uvidíš. Vieš čo, mne sa nepáčil ten pohyb na tom. Ja som, niekto mi to dal zahrať, neviem, či to bol, buď si bol ty, alebo Alex, neviem už do, a strašne mi tam vadilo na tom proste to, že tam ten pohyb bol, presne to, že ty keď skočíš, tak už to nevieš sa vrátiť, nevieš kancelnúť tú animáciu. No jasne. A to tam je... mi to zobrali tú formulu toho kombatu so Soulsou, akože se vším všetko. Môže, akože mne to hrozne pripomínalo presne, že Castlevania. Hej, že Castlevania bola toto isté, že ty kokot, ty si mal v tej spičenej Castlevania to, že ty keď si mal že 4 plošinky za sebou a si skočil zle na prvej, tak už na tej čtvrtej si spadol, lebo si proste musel... No, a to mi to hrozne pripomínalo, ja som naozaj očakával niečo také viacej vodičko jedné fluidnejšie z toho.
Nechcel som to hovoriť nahlas, takže... čo som zabudol doplniť, iba, že hneď som dotočil na toho Blasphemusa, som musel, takže ten Ori mi veľmi pripomínal Guacamele. Aha. Ako platformerovo proste, že dvojka hlavne, alebo jednotka je viac metroidvaninová, čiže vracia sa dosť a máš ťažkých bossov, dvojka je zase orientovaná na platformery. Veľmi ťažké sekcie, sú tam 4 asi 5 sekcií, ktoré boli brutálne, ale viac mi to pripomínalo to. No inak neviem, že či oni práve, ja som to na tom podcaste predchádzal, som myslím, že spomínal, že práve z Guacamele zobrali tú mechaniku takého toho snapovania sa, či už na enemáčo, alebo na také tie hroty, že čo máš tu a tam také guličko iné. Jo. A to bolo popiči, tam to tiež skvelo fungovalo. Tam to bolo doslova, že to bolo, to Guacamele bolo, že mix, že Oriho aj, ktorá bol ten Messenger. Dosť podobné, lebo tam tiež rešíš ten čas. Že otáčaš to, aby si skákal z jedného platformeru na druhý. To bolo ťažké tam dosť tiež. No. Dobre, čo ďalej tam bolo? No, Doom Eternal, krepí. Krepí? No je to taký downgrade. No. Je to downgrade, lebo oni zagejtovali vlastne, aj to Ghost opísal, že pozná dvoch ľudí, čo to refundli. Myslím, že viem, prečo to refundli. Lebo tam to funguje, nie je to ako... že ten typický taký ten Doom, alebo niekto, že zbieraš náboj a dajte mi monštrov za celú planétu, dobre, že nie. Tam to je tak robené, že máš obmedzený počet nábojov a doplňaš si ich tak, že musíš pílou vlastne sekať, rozsek tu niekoho a vtedy urobí takú diskotéku, vyhodí ti náboje a ty ich zozbieraš a ideš ďalej. Len problém je tam s touto mechanikou ten, že vlastne on ti nezastaví čas, že keď to robíš. Takže monštra ťa napadajú. Ja som to nemohol aj kvôli tomu prejsť na tej najťažšej obťažnosti, lebo dostaneš tam proste pucku, keď robíš tú animáciu a hneď sú okolo teba monštra. Bolo to zbytočne ťažké. Je tam viacej platformerčiny, čiže skáčeš, strašne veľa skáčeš. Že ideš dvojskoky tam. A takto, no. Nie je to zlé. A je to také, že z arena, zase arena, ako keby? Áno, je to arena. Je to arenou. Arena mi je aj zaujímavý gameplay nejaký. Je to arenou urobené, sú tam RPG prvky typu Youngblood, že máš tam rôzne tie mechaniky, ktoré musíš ísť po tých oných, musíš ísť po tých secretoch, aby si našiel čo najviac tých upgradeov, aby si mal tie mechaniky k tomu, aby si to mohol prechádzať. Uh-huh. Takže tam to je tiež takto zagejtované, že proste nie je to taký ten voľný štýl, že proste dajte mi oných proste tých enemákov, ja sa budem hýbať, skúsim proste nejakým spôsobom to uhrať. Tam to je gejtovať za tie mechaniky. No. A spomaluje to dosť ten gameplay, podľa mňa. Ono to veľmi, potom tu 2016 Dooma to pripomína už len na konci, keď si vylevelovaný. Že už máš proste ten armory, máš tie upgrady na healthy, máš zbrane vylevelované a potom ideš ako píla proste. Koniec bol dobrý, koniec bol taký fajnúčky, pekne, pekne veľký bossik bol, ale dostať sa tam... veľa ľudí na to nemal nervy. Dokonca na Metacritiku, čo som dal recenziu, tak je ako most helpful napríklad teraz nahodená. Že najviac ľudí mi súhlasilo s tým názorom, proste, čo som tam dal. Tak toľko Doomu, no. Ako kupovať na zľavu, podľa mňa. Lebo niektorí ľudia nebudú s tým spokojní, s tým gameplayom. A predsa len, keď bude to za nižšiu cenu, tak možno budú prekusnú to, že to dohrajú proste, podľa mňa. Myslíš si, že mali spraviť to isté? Vieš, čo by... Bavilo by ťa to, kebyže to je to isté, ten pôvodný? No, takže nejaká miera inovácie tam musí, podľa mňa, akože prísť, ak by ich jeblo už, podľa mňa. Ono je dobré, že tam je ten príbeh, ktorý ti akože osvecuje tú históriu toho Doomguya, dokonca to je prvý Doom, kde ten Doomguy prehovorí. A beháš po tých planetách, to bolo dobre urobené. Len osobne si myslím, že nemali to gejtovať za tie mechaniky, ktoré nie sú nejako zábavné. Sú viac menej frustrujúce. Predsa len máš 16 dábojov do dual brokovnice. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, vystrelíš, už nemáš náboje a musíš ísť po chlapovi. A potom zase, raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, musíš ísť po chlapovi s pílou, alebo samopal. Máš 30, 60, 90. Prebijem, nemá náboje. Dobre, brokovnica. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8. Nemám náboje. Skôr nerobí kto to.
No, no, také, také toto bolo proste, že nemal si ten pokoj. Jedna z najlepších, jedna moja z mojich najľúbenejších takýchto strieľačiek, skúste uhádnuť, dávam hádanku, bolo to pred Zaklinačom. Painkiller. Polské... Výborné. Trafil som sa? Som myslel, že Punisher, ale to neexistuje, ja myslel som Painkillera. Áno, Painkiller bola moja obľúbená hra, lebo celý ten kartový systém, čo tam bola podobne, perfektne to sedelo. Aj s platformovými sekciami. Proste musel si mať určité karty, ktoré si získal z bossov, za achievementy a podobne, a všetko to dávalo zmysel. V tomto Doomu to je také, že to je veľmi otravné a je to veľmi monotónne po určitom čase už. Uh-huh. Čiže... Miesto tej stereotypnej monotónnej v úvozovkách, akože má veľa nábojov, všetkým tu idem rozjebať piču, headshotmi, tak sa kvázi akože to snažili inovovať, hej, a čo som ja pochopil z tých rozhovorov s tým Hugo Martinom alebo tými inými ľuďmi, tak kvázi, že tento gameplay ti ideme narušiť a musíš sa akože zamyslieť, že komu, kam, kde, s čím strelíš, aby si jednak vystačil s nábojmi a jednak aby si vôbec prežil, hej. Čiže toto, čo spravili, hovorí, že to vo výsledku nedopadlo dobre, hej. Že to actually poškodilo tej hre eventuálne. Respektíve takto, že... Nie každého to bude baviť. Nebolo to obživenie, ale reálne to spadlo aj tak potom do stereotypu, ktorý bol potom nudný. OK. Na konci to je dobré potom, lebo už keď si vylevelovaný a máš tie ability v jednotlivých zbraniach, tak to už potom je dobré, lebo robíš toto, robíš tamto, už to je rýchlejšie, lenže už to, už to sa ti stane dva levely pred koncom. Uh-huh. A už si povieš, že no dobre, už je koniec, no, tak to už dohrám. No, Farky, ty si nehral si niečo z tých Faux Retro v FPS-ech, čo teraz povychádza, jak Dusk, alebo Ion Maiden, či Ion Storm, či sa to nakoniec volalo? Ale je tam Doom 3, čo je z Nintendo, Doom 3 z Nintendo 64, alebo tak sa to len Doom 64. Doom 64, no. No, nie, tak ja som skúmyslel tie retro FPS-ky, čo sú akože nové, ale vyzerajú ako staré, Dusk napríklad. To bola vec, čo som hral teraz, a to bolo skvelé. Proste, že to bolo... Mm. To bolo... Ježišmarie mačky, už to tu oné, bortia. No, že... Čaká. No? Aj ten Hrod teraz, nie? Čo, Hrod, to vypadá dobre, no. Na to, že ale... to robil Slovák, tak to je super. Čech to myslím robil, pokiaľ sa nemýlim, ale ten Hrod je skôr taký joke, akože to není, to sa nebere úplne vážne. Aspoň ja som tak pochopil. Tak ten Dusk sa tiež nebere vážne, nie? Dusk sa bere ako vážne v tom, že oni naozaj idú, že totálne, že po starom FPS... v tom feelingu toho gameplayu a tých ľuďov, ktorí to milovali, hej, že ten Hrod, no, akože má mechaniky, jasné, a má tam nejaký smiešný akože príbeh, ale Dusk je hrozne modovateľný, veľmi si dávajú záležať na tom, aby tam tie mechaniky toho aj strafe jumpingu a akože využívanie level designu na rýchle strieľanie, aj samotný gameplay je akože veľmi stávaný na, čisto iba na ten rýchly, fluidný pôžitok, čiže oni, a ten Dusk bol strašne dobrý a teraz vlastne má výsť taký, že Prodeus, čo tiež vyzerá veľmi dobre, ale tiež to bude akože táto Faux Retro sa to volá v podstate a to má taký, že ono to je v podstate celé 3D, ale je to také celé rozpixeloidozované alebo čo, a to vyzerá tiež fajn. No a potom ten Ion Fury, Ion Maiden, Ion Storm. Iron Fury, myslím, že ne. Iron Fury, neviem. Ono sa to premenoval, bo sa to volo, tuším, pôvodne Iron Maiden, pričom to sa Ironu Maidenu nepačilo, takže to asi museli nech stiahnuť. A to bolo a zase... Iron Storm je, myslím, že publisher nejaký. To je Rofi... asi... A Ro Fury je tiež to oni. Iron Fury, asi sa to volo. Neviem, to je jedno. Ale každopádne, to je tiež dobrá hra, len tá je zase viacej taká, že je stále dobrá retro FPS-ka, ale je skôr zameraná na taký ten joke a taký skôr, že ti ako keby level a tá story je ti hovorená levelom ako Duke Nukem. Že Duke Nukem bola dobrá stojačka, ale skôr to bolo o tom humore okolo. Čiže to je také... Hej, alebo on to aj tuším, že 3D Realms im to nejak publishovali. Áno, teraz to pozerám. No. Tak to sedí, no, že to má takú ľahšiu notu ako Duke Nukem. Je to, no. A zároveň to má podobnú grafiku veľmi, že ten Dusk sa skôr podobá na Quake jednotku. Respektíve, no, Quake jednotku. A tento Ion Fury Storm Maiden Raw Fury má, ten je zase akože Duke Mukacky. No ale ešte som chcel niečo sa spýtať, úplne som zabudol. Tam bol ten Project Warlock ešte predtým. Áno. Čo vlastne urobil solo ten chalanisko z Nemecka, alebo odkiaľ on to vyšlo, tuším, na začiatku čisto iba na Good Old Games, potom to portli
a Portlino, potom to bolo dostupné aj cez Steam a teda. To je jediné, čo som hral z týchto, tohoto kvázi to bolo tiež nového podžanriku, alebo jak to, ale to bolo fajn, ale tiež taká vec, že dáš do toho 2-3 hodinky, 4 a potom už som nejako nemal moc incentív na to zapnúť znova. Škoda týchto, akože to podľa mňa trošku si to aj prenáša z tých FPS-iek, povedzme, že tých prvých, že napríklad aj tento Dusk je vlastne rozdelený na epizódy, alebo respektíve ako to také veľké časti epizódy, takisto ako aj Quake bol vlastne rozdelený. A ty sa, a naozaj, že taká tretia alebo druhá epizóda sú oveľa lepšie ako tá prvá. Zaujímavejšie proste. Čiže tomu sa ako keby nedostali. Že Warlock má podľa mňa ten istý problém. Že ten som nedohral, ale mám asi zo pár hodín v tom spravený a potom neskôr začal byť zaujímavý. Ale tieto všetky hry asi majú spoločné to, že teda neviem, ako to máte vy, ale minimálne, že tam nič moc nemá, čo nejako extrémne prekvapiť. Že viac menej to tak nejako vsádi na tie osvedčené veci, ktoré fungovali vtedy v 90-kách a plus to celé je basenuté na tom nostalgickom feelingu, ktorý k tomu ako keby máš mať, hej, ktorý ťa drží. A neviem, akože možno sú ľudia, ktorí sa zoberú oveľa viacej, ale ja keď som si dal ten Project Warlock, tak som mal potom taký feeling, ako keby som hral aj všetky tieto ostatné hry. Čo akože možno sa mýlim, hej, ale neviem. Ono to je také, že podľa mňa aj tie, že staré Doomy a Quake, že oni boli výborné v tom, že mali že absolútne precíznu hrateľnosť, že sa to hralo strašne dobre a mali fantastický level design. A ten level design je proste, že je bol fakt tak dobrý, že to sú úplne, sú tam pamätné levely, kto si človek pamätá, alebo pamätný animáci. No a v podstate toto sú hry, ktoré ti ponúknú ten istý zážitok, akurát iný. Čiže znova úplne precízny gameplay a ten, to, ako to hráš, ako to chýtaš, ako sa to hýbe, je totálne dokonalé. A potom tam máš zaujímavé nápady z pohľadu level designu. A ten level design je v podstate, že on síce vyzerá zastaralo, ale kebyže na to naplácaš proste nejaké 4K-čkové textúry a urobíš tam proste fyziku, tak v podstate ten level design je rovnaký a fungoval by aj v modernej hre. A tuto je to také osekané. Čiže áno, je to nostalgicky, to vyzerá, ale stále je to podľa mňa veľmi progresívne a strašne dobré z toho level designu a stále je to moderné, hej. Ale je to super proste, no. Ja by na to musel ten setting nejak zaujať, že ja, že tie veci, čo si ja pamätám, je, hej, že Duke Nukem samozrejme, aj kvôli tomu humoru asi. Redneck Rampage kvôli ešte väčšiemu humoru, ešte ujebanejšia kokotina. Tak to by sa ti práve šiel ten Dusk, lebo tam sú presne takí, že redneck okultisti, že celá prvá epizóda je o tom, že... No hej, no ale toto vieš, že už som to raz ako keby zažil, a potom bol nejaký, že Hexen, ten bol, že strašne úplne temný bráško, mágovia a démoni, a potom... Shadow Warrior, rasizmus. Hej, ktorý bol extrémne krvavý. Zase vieš, ako keby každá z tých vecí sádzala v rámci toho settingu alebo toho tomu vizuálu, že na niečo. A ešte teraz mi niečo vypadlo, čo som chcel povedať z týchto FPS-iek, ja som zabudol, ale... Blood. A že tieto nové... Áno, tomu ver, Blood. Hej, že to bol presne ten okultizmus. Tiež strašne veľa krví, démoni. A fungovalo to ako keby. A teraz ja už ako keby... Presne jak Jurko hovoril, že teraz, že čo mám akože z tých nových vecí, že by zaujať na to, aby som si to zahral. Že akože z Divem by som si to zahral, kebyže mám na to čas. Ale by som si sadol k tomu kompu a že vlastne som chcel hrať niečo iné. Proste, mm-hmm. No je tam jedna hra, čo tiež Poliaci robia, ale neviem, kde sa stratila. Od E3 2016 alebo 2017, teraz si nepamätám presne. Bolo sa to, že Witchfire, možno vám to niečo hovorí. Jo. No, je to vlastne taký painkiller skombinovaný s estetikou Vanishing of Ethan Carter. No však, to si, ale, lebo to robia tie dve štúdia. Hej? Áno, to robí štúdia, čo robil painkillera a Vanishing of Ethan Carter. Jo. Aha. No, tak neviem, kde sa stratila tá hra, ale na to čakám ešte, že to bude nejaké, aspoň zaujímavé z estetického hľadiska, ako taká strelanica, že ma to zaujíme celkom. Tam ten trailer vyzeral naložený, akože tam bolo do veľkej miery možno aj to, čo ten tomu Doomu sa či už podarilo alebo nepodarilo podľa toho, čo si hovoril, že tam boli tiež také, že close encountery s tými beštiami, že tam nejakému démonovi tiež, alebo nejakému anielovi otrhne niečo z hlavy, alebo čo, neviem, akože vyzeralo to super, akože z toho traileru, ale je to strašne dávno, čo som to už pozeral, čo to dali von. No chlapci, ešte ma zaujíma, že čo si o tom skorne myslíte, čo teraz mal trailer vlastne na tom Xboxe, lebo... No, ja som nečakal, že vôbec niečo bude. Takže mňa príjemne prekvapilo to, že konečne sme sa dostali aspoň k dačomu a teraz len držať palce, aby z toho bolo vlo, čo sa bude dať hrať. Lebo ten trailer vyzerá proste ako taká exposition krásneho dizajnu. Hej? A Giger žije, poďme sa pozrieť na to. Hej. Ale či to bude hrateľné, tak to podľa mňa ani Boh netuší. Oni mali nejaký alfa demo vlastne pre iba Kickstarterových backerov. Si pamätáš, že Peťko Dižo to backol na Kickstarteri a poslal mi to exečko. A to bolo také, že nejaké, no. Bolo to také trapnúčke.
dosť, ale akože fakt, že keby mali ten proste Microsoft money na to a že by to dokázali doklepnúť a týko, aspoň z polovice, keby to malo také vizuály, jak má, tak to si prosím, ďakujem. Akože vizuálne to vyzeralo aj v tých in-gameových traileroch alebo teda videách, že dobre, stále. Že teraz keby to ešte nadžesujú proste, že tým hardverom, čo akože bude mať ten nový Xbox a bude to vyzerať ešte lepšie, že to by som sa presne, že bál najmenej. Ale to, že v tom videu, keď ukazovali ten gameplay a to nabíjanie tej zbranie, ktoré bolo že obskúrne zbytočne komplikované, ale vyzeralo popiči v tom svete. Vieš, tam si nejaké embryo skurvené musel dať do zásobníku. Tomu sa narodilo, alebo vytiahli sa ďalšie chápadla z toho embria. Z tých embryí si zobral nejaké ďalšie veci, to si nastúkol ešte na ten gun. Že vyzeralo to skvelo, ale že či to vo výsledku bude dobre fungovať, vieš, proste ako hra. Mm-hmm. Respektíve shooter teda, no. Že, jak som písal na Discord, že mne by sa oveľa viacej páčilo, keby sa na toto vysrali a stiahli by to akože niekam inám gameplayovo. Či už do nejakých walking simulátor alley, alebo proste, že také tie hororovky, ako robili oni Frictional. No, čiže oni to aj niekde, aj myslím, spomínali toto, že bude to oveľa viacej narrative focused, ako to pôvodne možno bolo zamýšľané v tom Kickstarter. Cool, tak to je super. No. Možno preto aj vďaka tomu, že majú na to viacej peniazy, no. Kiežby. Mm. A ja som to tak pochopil, že viacej idú tým smerom fakt, že nejakého walking simulátorov s nejakými akčnými sekvenciami raz za čas, ale nečakám od toho, že proste FPS shooter. Hey. Mm. A čo tam vlastne ešte bolo na tom Xboxe? Čo tam vyšlo také zaujímavé? Okrem FIFA? Vampire Masquerade, Bloodlines vyšiel. Yakuza nová bude, no. Yakuza znovu pôjde. Zraz novým charakterom. To som ináč úplne nepochopil, lebo to vyzeralo úplne inak. Tá Yakuza ako ostatné. Čiže tie ostatné Yakuzy boli aspoň trošku že realistické a s takým akože pátosom humoru japonského, ale toto bolo už že úplne full frontal akože game show mi to prišlo. Yakuzy som nehral, lebo jednak sú aj dlhé a jednak ten gameplay, tam ide o tú story hlavne, to je dosť podobné nejakému JRPGčku. Mm-hmm. Nie každého to baví. Tak to tam bolo, čo tam bolo ešte, čo ma tak zaujal. Dirt, no to, dobre, ďalší Dirt bude. Farky, a čo tá FIFA? Aká FIFA? No nová Madden, FIFA. Myslíš? A Madden tiež? Robím si piču, samozrejme. Madden tam bol, no. To je taká ryža v Spojených štátoch, no a ten Madden, že to je normálne. Poznám jedného typka, čo má Xbox a hráva Madden, hej? Mhm. Poznám jedného typka takého, nie že úbožiak, ale chudáčik, dáva tam, točí tam peniaze strašné do toho Ultimate týmu. Čo tam bolo ešte krucinál? Ja som to pozeral, bol som aj šokovaný, že to bolo také krátke. No. Nejak akože takto. Strašne som bol, že OK s tým, že jak to začal, ak si robili piču z tej chladničky, čo tam mal ten green screen za sebou. A si hovorím, že koľko, že nájsť, že a potom začali proste, že promovať, že Braško, že ideme ti odjebať čimena s tým, že jak tento hardware proste, že in-gameových videách proste, že ti odídu proste, že bielka na druhý koniec tvojej hlavy. A potom tam nebolo, že skoro žiaden gameplay z tých vecí. No. Vampire the Masquerade mal gameplay, ale bol akože skôr, že si to viem predstaviť jak in-gameovú cutscénu. Mm. Potom tam bola tá japonská ujebanosť, neviem, jak sa volá. Niečo ako Astral Chain, no? Niečo tam, áno, áno. To bolo, že gameplay. Asi. Počkaj, ten Bright... Bright Memory, čiak to bola? Taká strieľačka. Nie. Tým Bright Memory bola taká tá narratívna vec, čo smrdela Bekšinským. Taká tá katedrála, čo sa tá polorozpadnutá... Ja som si ten prvý gameplay, taký ten čo vyzeral ako Titanfall gameplay. No to tiež neviem, či bol gameplay, to je to. Bol. Ono to, že vyšlo na Steame, hento. A to je nejaký Číňan, tuším, čo to sám spravil proste celú tú hru. Okay. A je to proste ujebané graficky. Ale pokračuj, nekýže, prebač. No a iba to, že... Neviem, že ak mal mi toto ten moment, kedy ťa majú akože chytiť za vajca a presvedčiť ťa o tom, že teraz si kúp tú mašinu, lebo toto tá mašina dokáže. Neviem, bolo to tam? Proste napadlo vás to vôbec, aspoň že tretinkovo, že... Podľa mňa úplne skurve dlho tam venovali proste tomu EA, to bolo, že strašne dlho tam... Lebo ja som to sledoval iba jedným okom, lebo som ešte počas toho robil, ale proste to bolo, že kúknem,
OK, že FIFA, potom sa pozrieť naspäť, fakt, že 10 minút kúknem naspäť a furt tá istá vyjebaná FIFA, alebo nejaký iný šport proste, hej, lopty a v kopačky, pičoviny. A že prečo? Že akože, lebo asi ja rozumiem tomu, že to malo byť akože nahradiť nejakú E3-ku, iš asi, kvázi, lebo už asi nebude tak skoro nič od Xboxu a popri tom si sa zviezol na tom asi aj EA, že si odpromujú svoje World Premiere FIFA 2025, proste, hej, že... No dobre, ale akože viem, že na konci bola jedna vec, ktorá bola celkom zaujímavá od takého Rusáka, či Poliaka, či od koho, čo vyzeralo jak taký, čo to bolo také, také socialistické a tiež to vyzeralo tak naratívne. Pamätáte si to úplne, na konci to bolo? A nejaký Japonec im robí hudbu s nami, ale nezachytil som to meno. To bolo tiež nejaký, možno ale vypol, že v nejakých dimenziách cestuje taký proste... No, taká Silent Hillovská atmosféra tam bola. Áno. Taká ženská tam cestuje cez nejaké dimenzie. Vypadalo to ako Konstantín. Niečo, že asi bude navštevovať nejaké peklo alebo niečo také. Ale v socialistickom bloku. Viem. Ale hej, to som si pomýlil s tým Bright Memory. A ten typek, čo rozprával, tak to bol proste nejaký Ukrajinec, Poliak, Rus. Každopádne vyzeral jak hráč Navi z roku 2005. Proste... A... Čo mal hrybík blondiavý, alebo čo? Taký, on je taký. Junoša, vieš, ale akože srando, akože bolo to milé celkom. A takto, že nejaký legendárny japonský kompozér im na to robí hudbu, tak to bolo tiež také, že ho tam vodili po tej nejakej onej Varšave, čo to tam mu ukazovali mu budovy, že aha, pozri sa, tu budova. On robil do Silent Hillu hudbu, tú gitarovku, ja si pamätám, taká gitarovka, čo tam bola. Ty myslíš to Medium myslíš, ne? Medium, presne, no. Tá nová vec sa volá Medium? Aj, The Medium. Featuring music by Akira Yamaoka. Asi hej. Jo. Takže... No a potom samozrejme Alyx prišiel. Alyx? No, potom som hral Alyx. Yeah. Ja. Je takto. Celá Verková prepuť. No. No Farky, ja som ti hovoril, že ja som, tak chcel by som ti tvoje oči po takej patnácke vidieť, proste. No ja, to nebola patnácka, čo som hral Alyx, ale bola to sedmička, dvakrát po 7 hodín, čo som to mal na očiach. Ježiš Kriste. No, a nehrajte, prosím vás, virtuálnu realitu, lebo potom máte zlé sny, 7 hodín. To sa ani fyzicky nedá dať proste, ja som spotený kokot už po hodine vždycky. To bol test, že koľko to dám, tak som dal 7 hodín, lebo potom ťa aj nohy bolia, si spotený už dosť. Počkaj, Farky, to znamená, že až 7 hodín si to mal na tvári a nedal si to dole ani. No, dal som si akože, aby som nemal zase kruhy pod očami poriadne, vieš, ale 7 hodín to bolo. Každú hodinu som si to dal na 5 minút iba dole, vieš, aby mi trošku objalo tvár a potom som šiel znovu. Späť donútra. Späť donútra, no. Dobrý bol Alyx, no. Trošku tam mám problémy s tým, čo aj Maroš spomínal na podcaste, že proste Half-Life 12 rokov, akože čo budem teraz čakať na ďalšiu hru 15 rokov, budem mať 50, proste mohli by dať niečo aj trošku rýchlejšie už robiť. To, že tam si nemal nejakú ikonickú zbraň, ako povedzme, že ten Half-Life je symbolom, že tam máš ten pajser proste, že mohli aspoň tie rukavice dať nejaké boxy alebo niečo také, že aby to bolo zaujímavejšie. Mm-hmm. Že ak nech boxuješ alebo niečo také, aspoň keď už máš tie rukavice. No a čo tam ešte bolo také? Trošku sa mi nepáčilo, že 5 hodín bol až príliš v tých katakombách, že to bolo dosť úzke. Ja som potom som mal nočnú moru, ako som to hral tých 7 hodín, že vlastne, že chodím, že sa obtieram o steny. Normálne, že sa obtieram o steny a že ma steny akože sa zužujú, vieš, až nakoniec som sa zobudil, keď ma zožrali tie steny proste. Tak, lebo v tom Alyxe dosť je to úzke, tie priestory, vieš, a vkuse máš pocit, že sa obtieraš o tie steny, až potom neskôr sa ti ten dizajn aspoň trošičku otvorí, keď si v tej zoologickej a už ideš ku koncu vlastne. Mm-hmm. Tak tam to už nebolo také úzke. Ale 5 hodín si až po ten hotel si proste v riadných, proste v kuse v kanalizáciách, v kuse niekde v onom, v nejakej budove, v kuse chodíš cez nejaké one, tie lávky, akože aj pôvodný Half-Life 2 bola taká, že si chodil cez nejaké tie uličky a podobne, len potom keď s tým Gravitin Gunom si prešiel do takých väčších tých scenárií a bolo to zaujímavejšie. No hej, to, že ja som, keď mi tam úplne vypli svetlo v jednom momente, mal si iba baterku, to bolo totálne v piči. Tam v tom proste skladisku, kde máš tých z vrchu tie oni, jak sa volajú, tí s tými jazyčkami, čo ťa proste prisávajú a tým sa vlastne vyhýbaš a popri tom nesmieš vyrušiť niečo iné, čo ťa proste zožere a máš iba tú spíčenú baterku a z toho si proste, no to bolo ujebané fakt. To bolo... No, ďalší problém, čo som tam mal, ktorý aj Maroš spomínal, bol ten pohyb,
že to nebolo pravdepodobne dizajnované na full locomotion, mm-hmm. že bolo to aj v tých traileroch, čo boli zo začiatku, si videl, že chlapík proste posúva teleportom, že to, že pravdepodobne v tej fáze, keď robili ten trailer, bol, myslím, že teleportov a potom dorábali ten full locomotion, ktorý nie je full locomotion, lebo ty vlastne páčkou posúvaš tú kameru. Tak trošičku. Tam si môžeš vybrať, že ako rýchlo ako posúvaš ten obraz vlastne. Ono to není, že môže sa otočiť proste riadnym fluidným pohybom. Celkovo. Ja, že sa to trošku... iba to snapne. Áno, áno, tam máš proste rýchlosť z tých obrázkov, že ako posúva tú kameru, ale nemôžeš urobiť full locomotion, proste full fluidný pohyb proste do strany. Potom aj ten boj na konci bol taký, že vybehli tam na teba tie kraby, neviem, ako sa to volá presne. A Antlions. Ja som si povedal, toto budem hrať takto. Dávaj teleport. Bum, bum, bum na druhú stranu mapy. Bum, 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 headshoty. Mm-hmm. Dobre, zase ste tu, dobre. Teleport. Bum na druhú stranu. Bum, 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 headshoty. A idem ďalej. Takto som to proste... Ľahké to bolo podľa mňa dosť, no. No. Tak toto bolo taká... Keby to urobili fluidne, ten pohyb, no zase rátaj, že koľko ľudí dostane. Jura hovorí, že má senzitívny na to napríklad. Ja som to nedal vôbec proste. Ja som si začal som s plným locomotion a pohoďke som to musel dať naspäť, lebo mi to nerobilo proste dobre. Tak, no, potom ako náhle som mal teleport, už to bolo úplne v pohodičke a už som to ani nedával naspäť. Ako sú napríklad hry ako je Arizona Sunshine, kde si myslím, že to ťa naučí locomotion. Ja keď som prešiel Arizona Sunshine, myslím, že som hral 4 hodiny v kuse, že som prešiel na jedno posedenie, tak som mal zodratý palec, lebo tam vlastne ako máš ten oný, ten analog, tak musíš v Arizona Sunshine stlačiť a utekať dopredu a tak vlastne utekáš normálne. Uh-huh. A ja keď som zohral 4 hodiny, tak som mal tak zodratý palec z toho otáčania, behania a tohto všetkého vo full locomotion, že to bolo strašné. Ale naučiť ťa to tu full locomotion. Dokonca som mal taký zvláštny, až by som povedal, že out of body experience pri tej hre. Je tam jedna pasáž, že máš si v takej míne, v takej bani starej. To je, myslím, že v polke hry. A tam sa proste riešiš tam veci, páky hľadáš, kľúče, kraviny, zombici sú tam. A bola tam taký oný, že ako si vchádzal do tej bane, tak tam boli také oné, také dvere, do ktorých mali kľúč, vedľa toho bol generátor. Ja som sa otočil a videl som to svetlo na konci vlastne tej bani. A vtedy, ako som, a ja som, to bol úplne, že stál som, to sa nedá nejako opísať, že stál som akurát v pravý čas na pravom mieste. Otočil som sa smerom k tomu otvoru, teda kde som vchádzal, k tomu vchodu. A vtedy akurát ja som mal vetračky otvorené, a normálne, že vietor na mňa doslova, že zavial, ako keby som bol v tej bani. Tak silný moment bol, že som si myslel, že som v tej bani na nejaké 2 sekundy a potom, že wow, ty kokos. A vtedy som si uvedomil, že to VR-ko má potenciál, len ty potrebuješ nejaký... Vetračku otvorenú. Potrebuješ mať nejaký, ako by som to povedal, nejaký fyzikálny, nejaký iný jav na to, aby ti to urobilo tú kompletnú... Nielen zrak. Preto sa vyvíjajú tie haptické vesty, rukavice a podobne, kde vlastne môžeš vnímať vlastne tú fyzikálnosť tých predmetov. No a toto bol taký dosť silný moment, že vtedy som si uvedomil, že toto má potenciál, len ako si povedal ty Necker minule, to si pamätám, že s Marošom, keď ste mali ten podcast, ty si hovoril o tom Karmakovi, že keď odišiel od toho, že vidí tam potenciál v tom VR-ku, ale že to je veľmi, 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 veľmi nadlho proste, že sa už cíti starý a že on... A toto je bol... Vtedy som si to uvedomil proste, že áno, má to potenciál, ale je tam strašne veľa roboty proste v tom, ako to urobiť. Tak veď máme ruky, hej, ale nemáme nohy, no. Hej, máme ruky, ale nemáme nohy. Tak nevieme chodiť. Ja preto nemôžem hrať také veci, ako je napríklad oný, to CSGO, počkaj, ako sa to volá, Pavlov VR-ko, lebo sa tam pohybuješ ako somár. Proste ideš, narážaš oné, ako môžeš pomaličky chodiť, že nejako to stláčaš a nejako sa snažíš vyhýbať, ale nie je to taký ten fluidný pohyb, ktorý by si chcel mať pri takej strieľačke. Hej? Akože povedzme, keď ideš si zahrať airsoft, hej, že môžeš robiť, čo chceš, prejať zmenej. Ale som videl nejaké tie rôzne zariadenia, len to, čo ideš kupovať nejaké zariadenie za 4000 eur na úrovni oného ojazdeného dobrého auta. Je to ďaleko ešte, proste táto VR-ko. Chalani, vy ste, ako ste brali ten hororový element pri tom Half-Life? Lebo akože ja som mal sem tam také momenty, že som sa musel tak pušovať do tej hry, že chcel som to hrať, ale proste asi až moc to prežívala moja hlava. Že fakt som sa sem tam prisiehol, že jednoducho mi bilo srdce, aké neviem čo.
Jurko, ja nenávidím hororové hry, ja to nehrám proste, ja sa tomu vyhýbam a teraz som sa tomu prvýkrát nemohol vyhnúť, lebo to bol Half-Life. A to bolo, že okej, okay, že musím, hej. A proste presne ten moment, keď tam chodíš a že to samo o svoje je to strašne strašidelné, lebo proste je to vo VR-ku a je to celé to proste tmavé, máš tam prišli, whatever. Ale potom, jak tam ideš prvýkrát po tú baterku a teraz sa tam pozrieš dole na tú mŕtvolu zavesenú, obesenú, spičenú v tej skurvenej tme a teraz, že poď sem ty kokotko, vieš, a že poď si po tú vyjebanú baterku, aby si tam mohol skapať proste. Ja som si išiel na cigu, vrátil som sa naspäť, dal som si to, ešte jedna ciga. Veľmi som to proste, že prežíval, ale potom som si zvykol, ešte v tom hoteli som trpel jak job, proste pri tom hrozne som sa bál, kričal som, Kora, manželka moja si ma proste natáčala na telefón, jak to vykrikujem a trasiem sa a tak, ale potom to už hej, bolo potom, okay. Potom hoteli som sa tak nejako už kvázi, že tak oťukal v tom, alebo už som ceca nejako, moja hlava si asi spojila, že čo ma očakávať do tej hry a potom už to bolo jednoduchšie, ale do toho hotelu som fakt mal niekedy fakt mega nepríjemné feelingy z toho a hlavne ja mám možno asi takú nejakú lightovú arachnofóbiu, evidentne, ale jednoducho ten moment, keď ti ten headcraft vyjebaný skočí na hlavu, hej, a ty ho síce môžeš strhnúť z tej hlavy, ale proste nebolo mi všetko jedno, ja som sa prisil, ako som sa proste že pričupil, hej, uzavrel tak do seba fyzicky. Aj do piča. A potom hlavne, ak tam je ten moment v tom hoteli, kedy tam musí skočiť do tej jamy, kde sú tí headcraby, hej, ježi, a to sú tí, nie tí obyčajní, ale tí pičuzi chlpatí s tými takými viac takými koženými naťahovacími teličkami, alebo jak to povedať, no. A tiež som proste chodil okolo toho a hľadal akékoľvek iné riešenie, inú cestu, ako to celé spraviť. Jednoducho som tam nechcel skočiť a tiež som tak stál na tou Rimsov a pozeral som tam dole a asi 2-3 minúty som sa vyslovene odhodlával na to, že to spravím. A potom akože máš z toho super pocit, hej, keď to pulofneš a spravíš a jednoducho presunie sa cez tú pásu, že je to fakt, že mega taký satisfying pocit, hej, že ktorý nemáš pri non-VR videohrách častokrát. Mm-hmm. Ja to imerzne takým iným spôsobom, že fakt ja som jednoducho zabudol na to, že hrám nejakú videohru veľa krát. Hej, je to pravda, no. No ja to strašne závidím, hoši, toto. Ček, ale čo to nezahraš, ček? Čak si odloží, asi požiť oný Oculus. A čo si dodám na onom? Na Samsungu A6-ke? A však ti ten Oculus, však ho máme doma. Veď však si to donesem. No však niekedy to musím zrešiť, no, už. Celé, teraz som to ako Peťkovi Dižovi požičal presne z tohto dôvodu, lebo chce všetko, už aj káble mám, aj všetko funguje. už je to plug and play, hej, že potrebuješ... už je to plug and play, ale je to dobré proste, no, je to super. Akože ja som tiež na tom VR-ku, však... Tiež aj ten Elix, aj iné veci som sa snažil, ale ja som mal najväčší problém z toho, že mne to bolo strašne nepohodlné. Hrozne mi bol nepohodlný ten headset, akože fakt mi to čo som písal na Discord, že mi to dralo, mi to plešinu, proste fakt vyzerám, jak bývalý prezident proste slovenský, teraz vytrhané vlasy mám. Tuto som to mal na týchto podočnicových oblúkoch, som mal, že takto narazené a takto som sa na to musel proste furt pozerať. A potom som mal proste oči jak polystyren, keď som odskončil a... V tomto to bolo zlé, akože fakt, že jediné, čo ma drivovalo na tom ďalej, bol to, že to je Half-Life a že je to nový Half-Life a že sa to musí zahrať a chcem to prejsť a chcem to vidieť, ale bože môj, neviem, že či existuje nejaká ďalšia hra momentálne v nejakom library, ktorá by ma motivovala to hrať znovu, lebo je to, že hrozne mi to bolo nepríjemné. Fakt, ja som každú pol hodinu, každých 30 minút som to musel dole aspoň na 20 minút a potom by to strašne dlho. Ja takisto, keď som si dával také 40-50 minút, tak som si vždycky musel dať pauzu, proste tlačilo ma to na hlave, som to mal otlačené jak čurák, vždycky sa mi myška smiala, keď som to dal dole. A tiež som bol potom taký, že ako náhle som dohral ten Alix, tak som sa snažil dať si niečo iné také, že čo ma tak nejako pohodí podobným spôsobom. A teraz som našiel ten Until You Fall, aj som to hodil na Discord, by the way, je to smale. Za nejakých 12-13 euráčov a tam to prirovnávali ľudia v komentoch Beat Saberovi z nejakého dôvodu, že tam je jedna nejaká jednoduchá mechanika, lenže tá je vyladená fakt, že do dokonalosti. A akože je to v podstate, hej, že je tam fantasy setting, graficky to vyzerá ako World of Warcraft, alebo Warcraft, a hraj za nejakého kvázi bojovníka, hej, máš tam kombat, primárne fokusnutý na zbrane na blízko a teda prechádzaš cez nejaké arény a fajtuješ s nimi tým, že máš vlastne iba 2-3 veci, ktoré môžeš robiť, keď na teba útočia, tak vykrývaš tie útoky, musíš dať zbrane do nejakej špecifickej pozície, potom po nich sekáš a do toho ešte dávaš nejaké jednoduché kúzla.
A je to mega fyzické, takže fakt si spotený po tých 30-40 minútach jak čuračik. A má to super soundtrack, má to taký synthwaveový soundtrack, čo mi sadlo tiež ešte o to viac. Keď poznáte Magic Sword, tak to je, aký by Magic Sword k tomu robil soundtrack OST-čko. A neviem, fakt je to fajn, že teraz dva dni po sebe som to zapol a teším sa, keď to dám znova, čo som nemal pri inom tituli od toho Alixu. Ten Vader Immortal som skúšal, to sa mi nepačilo moc. Beat Saber som tiež hral dosť dlho, aj doteraz akože raz za týždeň, dvakrát do týždňa možno si to zapnem, ale není to ten typ experience, ktorý máš pri Half-Life Alyx. Že tam vyslovene fakt som, že chcel som to hrať non-stop, ale fyzicky som nemohol. Vieš, to ma na tom inak troška sralo. Hlavne keď som sa dostával už tak ku koncu, k tomu finále, tá predposledná kapitola a tak chcel som to proste naraz binge-núť, že som to chcel dohrať, vieš, aby som nevypadol z toho momentum tej hry, ale fyzicky som to nedával jednoducho. Počkaj, to je z Beat Saber, či Alyx? Teraz som skočil Galaxu nakoniec. Ne, okay. Ja som iba chcel povedať, že ako fantasticky funguje ten Beat Saber ako casual záležitosť, že to je, že to dáš na hlavu úplne absolútnemu nehráčovi a presne vie, čo má robiť a vždycky ho to baví. Ja videl som viacero ľudí počnúť s mojimi rodičmi, svokrom a takýmito proste, že vyslovene nehráčmi a mali to proste na hlave a hrozne ich to bavilo proste, hej, že úplne, že to má pomaly ten casual efekt, to má pomaly lepší ako proste casual hry aj na telefóne alebo na nejaké proste toto. Takže to je fakt, v tomto to podľa mňa môže byť dobre, že keby ten headset stál oveľa menej, tak by to má veľký potenciál podľa mňa na tom casual odvetví. Proste, že človek dojde domov, nezapne si playko, lebo nechce vraždiť, alebo je sa tam hrať takéto veci, lebo to je presne to, čo sme sa bavili aj myslím, že aj vtedy s Malešom a s Bladeom, keď sme mali ten podcast, že to VR-ko alebo aj Half-Life Alyx ti hrozne veľa vecí nemusí vysvetľovať, lebo fungujú tak, ako fungujú v realite. Hej. To znamená, že ty nemusíš vysvetľovať človeku, že má prehľadávať šuplíky, on to proste urobí. Pokiaľ sa to dá urobiť, tak to urobí a vie, že tam tie veci má hľadať. Keď vidí nejakú skrinku, vie, čo sa dá chytiť, čo sa dá otvoriť, čím sa dá hýbať. A tento casual efekt podľa mňa funguje výborne, že ty v podstate môžeš vytvárať hry, ktoré sú bez tutoriálov. Nemusíš nikomu nič vysvetľovať, iba mu to dáš na hlavu a človek nevie, čo má robiť, lebo to proste môže chytať. Ale podľa mňa tam je hodne silný bloker pri tom Alyxe práve v tom hororovom elemente. Že Miška sa hrá Beat Saber a tieto veci, ale keď si dala Alyx, tak to zložila asi po 5 minútach. Proste už na začiatku v tom intra, keď tam behajú tí kombajn vojaci, tak už to nedávala. Vieš, že keď si predstavím, že by som to dal teraz môjmu tátkovi alebo mame, tak tiež to nedajú. Vieš, to určite, ja som nehovoril o Alyx, ja som hovoril skôr o tom Beat Saberi a potom akože tom, že iné casual veci, proste, že keby vznikol celý casual market proste iba na VR-ko. Ono sa to v podstate akože sa snažilo, keď bol ten Samsung VR, že čo si vlastne dáš iba telefón, jebneš do takého plastu na hlavu a keby sa to... Kartón dokonca, hej, presne, ten Google Cardboard, tak že v tomto to má podľa mňa väčší potenciál, podľa mňa ako casual veci, povedzme, na telefón, hej, že kebyže to vedia spojiť to, že naozaj dáš iba telefón a proste, že máš tam ten Beat Saber napríklad, potom by sa obzrieme na to kontrolery, neviem, každopádne v tomto ohľade to pôjde ďalej, že možno oni, nie... Oni hovor, kľudne. Že oni tam majú jednu hru, bola sa to Akron, neviem, či to poznáte. No, je to vlastne kombinácia VR-ka s mobilnými zariadeniami ako hra. Ty si vlastne ako ten, čo vlastní, alebo ten, čo má na sebe ten headset, je veľký strom, ktorý má bukvice, alebo ako to mám povedať. A vlastne oni sa, tvoji kamaráti sa napoja cez telefóny ako veveričky a obijajú ťa o tie bukvice. Mhm. Normálne, tak už sa snažia proste zakomponovať do toho aj nejaký ten party feel tých hier, že aby to fungovalo, že predsa len ten quest je bezdrôtový a vieš, že to kdekoľvek zobrať, to je jeho najväčšia výhoda, plus ten guardiac systém, čo tam je, ten vynikajúce, čiže ty si môžeš proste namapovať buď svoju izbu alebo celú halu, je to úplne jedno. A fakt to funguje, to už nejakú skúsil, som to nevôbec negoogil, že kebyže sa postavíš na futbalové ihrisko, hej, že indoorové, tak vieš celé to futbalové ihrisko proste tam namapovať a teoreticky by si vedel si nejaký virtual desktop hrať Alyx, takže sa vôbec nemusíš hýbať joystickom? Neviem, aký má dosah ten modem, vieš, ten tých 5 GHz, že nakoľko ti to dosiahne zase, aby to bolo tak, aby ti to nesekalo, aby tam nebola latencia a podobne. No, on to bolo myslené skôr na tie bezdrôtové hry, čo sú tam, ale ešte teraz viem, že vymýšľajú nejakú multiplayerovú hru, že si označíš cez Guardiana vlastne pole, v ktorom chcete hrať a hráči, čo majú na sebe okulusy, sa budú strieľať a to ti vytvorí to 3D prostredie, ktoré si v tom.
Jednoducho, tam sa obiehate okolo stien a podobne, pritom máte tie okulusy na hlavách. Mm-hmm. Už sa takéto veci sa vymýšľajú. Čiže prekážky v Guardianovi vlastne. Áno, prekážky v Guardianovi, ale poprípade celé tie levely v Guardianovi pre multiplayerové hry. Mne sa na tom kvesti páčilo, že všetky takéto, že pomerne veľké inovácie v rámci VR-ka fungovali celkom rýchlo. Že to bolo také, aj to, ten hand tracking, vieš, že to bolo také, že iba povedali, že no, by the way, že bude hand tracking proste na onom. A vydali to ako update a hneď to tam bolo a fungovalo to v pohode. A bolo to, že fakt dobré a úplne také, že vec, ktorú si možno pred rokom aj nevedel predstaviť, že by to mohlo fungovať, tak toto iba také, že no, by the way, tam zoberte si update, že vyskúšajte si to. A no super, takže musím do toho znovu húpnúť a sa tam pozrieť, že jak sa tam veci pomenili, lebo od toho Elixu som to nemal na hlave, no. No je tam aj problém v tom, že napríklad tie väčšie hry, ako je ten Asgard vrat, ako Maroš povedal, sa nedá hrať, musíš hrať s Linkom a predstav si, že máš kábel za sebou ťahať 35 hodín, lebo to je RPGčko full-fledge. Mm-hmm. Neviem, proste nebavilo by ma to. Aj ten, rozmýšľam, že teraz, čo tam mám, ten Saints and Sinners, Walking Dead, čo je asi po Half-Life Alyxe taká druhá, fakt, že lepšia hra. Toto nehral som to ešte. Toto nezaujíma asi najviac po Alyxe. No, mal som to, akože prešiel som si ten epilóg a potom som sa dostal k svojmu takému bejváku, máš v takom aute a vlastne odtiaľ robíš tie misie. Sú to také väčšie huby, do ktorých chodíš a plníš tam rôzne tie misie, spoznávaš tam nových ľudí, riešiš tam, máš tam aj normálne, že sa môžeš rozhodovať, že čo spravíš s tými ľuďmi, ako vieš, vplyv proste na nejaké frakcie a podobne. Plus tam máš dosť vyvinutý systém upgradovania tých zbraní, niečo ako v Dead Islande, proste, že si môžeš urobiť z každej baseballky urobiť dobre, že motorovú pílu. Tam máš normálne, že keď tam prídeš, tak máš doslova, že pri tom aute máš obrovské proste listy, zoznam veci, ktoré musíš poplniť. Ja som to vtedy zdal, že dobre, toto budem hrať niekedy inokedy, lebo viem, že tu zabijem strašne veľa času. Že dám si to, keď budem mať na to chuť, lebo predsa v tom som pozeral, že koľko je completionist na tom onom, na tom Walking Dead, a 50 hodín je tam. Proste 50 hodín. Že niekto poplnil všetky tie veci, čo tam boli. Ono to niekto doplňa príbeh komiksu alebo seriálu? Alebo je to, nie, to je, samostatne to ide. Uh-huh. Je z príbehu, myslím, že. Ani ale to je strašne super, chalani, že začínajú konečne vychádzať takéto hry. Hej? Lebo no, toto bol pre mňa taký ten bloker pri VR-ku ako takom, že väčšina z toho boli fakt, že technologické demá. Hej? Že si to dáš na hoďku, vyskúšaš raz, dva, trikrát a stačilo. A konečne sa dostávame k tomu, že vychádzajú hry, ktoré trvajú reálne že 30-40 hodín, čo je myslím, že cool. Že kebyže tak vieme vhupsnúť, že 5 rokov, 10 rokov do budúcnosti a pozrieť sa na to, že kam sa reálne dostaneme. A keď sa hlavne odbúra ten nekomfortný aspekt toho celého, že naozaj máš ten ťažký, proste asi spotený, jak čurak z toho za chvíľu a teda do niečoho troška viacej komfortného, tak ja pevne verím, že toto fakt bude asi budúcnosť. No, osobne si myslím, že tento quest je vlastne cesta. Že ako to ísť ďalej, proste bezdrôtovo, cez ten dobrý Guardian systém, aj to, ako funguje ten e-shop, je úplne super, vieš, že máš to prepojené, a ty si vieš proste zapnúť proste ten stupidný prehliadač a pozrieme si novinky, že aké sú, bez toho, aby si sa musel toho headsetu vôbec dotknúť, aké novinky mám. Aha, toto vychádza, toto je tuto, že je v tom prehľad. Samozrejme, máš tam aj na výber Rift, keď to máš prepojené s Linkom, takže vieš, čo vychádza na Rift, čo vychádza na Quest, s tým máš do toho, takže vieš to pekne si proste zadeliť, čo chceš hrať. Mm-hmm. A zober si, že už v podstate teraz si na to toľko kvázi akože exkluzivít. Že vieš, ja neviem, keď človek si kúpi PS4 alebo Xbox kvôli tomu, že aké exkluzivity na to sú. Už teraz sú na to ako na virtuálnu realitu, keď to bereme, že nie iba Oculus, ale že virtuálna realita ako samostatná platforma, tak už máš na to podľa mňa dosť exkluzivít na to, aby si to podľa mňa kúpil. Takže minimálne ten Elix alebo ten Walking Dead, že pomalečky to vychádza. Možno sa zlomila taká hlava 22, ktorá s tým bol veľký problém, že hry na to nevznikali, lebo to ľudia doma nemajú a doma to ľudia nemali, lebo na to neboli hry. Tak možno teraz to Valve trošku prelomil. Ale nesmôžem akože zaspať na Vavrinoch, akože fakt. Že ja mňa ten Half-Life nalomil, ale ne až tak asi, že by som... Jebol proste, že značnú časť výplaty na to, aby som proste, že z mesiaca na mesiac si to kúpil, ale hovorím, že hej, nesmôžem zaspať na Vavrinoch a proste, že inflaxovať to proste tými ďalšími a ďalšími hrami proste, aby ťa to zlomilo eventuálne, než si to kúpiš a... Tá hlava 22 sa vyrieši potom. Tak tam sa vlastne predalo sa, tuším, koľko sa predalo? Koľko bolo nových užívateľov na Steame, ktorí mali virtuálnu realitu, myslím, bolo, že okolo milióna.
nových akože hráčov. Čo ale stále strašne málo, akože milión ľudí veľa, hej. Aj milión predaných kusov nejakej konzoly za taký krátky čas je tiež dosť asi, ale je to stále mizivé percento oproti kompletnému počtu Steam užívateľov, hej, že to je 4% to bolo, koľko, strašne málo. Čiže stále to není až také veľké, že aby do toho proste, lebo nikto iný si to nemôže dovoliť momentálne, iba Valve, aby spravil niečo také ako Elix, hej, že to sa teraz nezobere podľa mňa EA, alebo sa nezobere Ubisoft a spravia na to Assassin's Creed nejaký, hej, že to sa to neexistuje. Stále by to bol pre nich hrozne veľký risk. Ale hey, a nielen kvôli peniazom, ale podľa mňa aj tomu know-how asi, nie? Že keď vyvíjaš vlastný VR hardware, tak akože asi niečo vieš o tej technológii a o konkurencii, ktorá vyvíja tú technológiu. Áno, určite vieš, akože potrebuješ minimálne taký nejaký časový wiggle room na to, aby si vedel iterovať aj tie svoje ako keby kreatívne procesy, hej, že áno, proste Valve robí na VR-ko od začiatku, hej, veci a a predpokladám, že veľa firiem zo začiatku chytilo sa tej vlny a však aj Pixel robil VR-kové veci, ale potom sa presne si v nejakom momente všetky tie filmy uvedomili, že to je pičovina, nemôžeme sa tomu venovať, ale Valve, povedzme, že ostalo jediné a teraz vlastne vygrstali to Elix aj vďaka tomuto možno, no. No som na to zvedavý, akože fakt. Nie ti to donesem nejaký ček. Ono, vypýtame od Peťka a dáš si to. Bude si to páčiť, podľa mňa. Nech si tam dohra, čo chce, chápeš, to nepomáhlo. Myslíš, že prvnekrát to bude zaujímavý experience? Myslím, že... Alba. Nie, je to zážitok, akože že keď hráš normálnu videohru, tak hráš videohru. Hej, ale po Alixe som mal feeling, že som proste mal taký druh zážitku, aký som zatiaľ v živote nikdy nemal. Ja tiež. Takže keď sa aj spätne pozriem na to, čo zatiaľ vyšlo tento rok, tak to je jednoznačne Game of the Year pre mňa. Cool. Či vôbec treba poznamenať, že to má strašne ujebaný oný audio design. Proste brutálny. To proste, tam hneď na začiatku, hneď máš takú, hneď ti to proste Valve ukáže, tak ide Strider po oných, po stenách, teda po strechách a riadne, taký brutálny zvuk proste. A to nechápem tiež, že kde to má ten oný, ten quest, tie repráky? Niekde vpredu, alebo kde to má? Neviem, ale má to ináč, tie defaultné repráky, ktoré na tom sú dobré. No? Sú fakt dobré. No to vynikajúce, no. A som sa chcel spýtať práve, že či máte akože separé od toho headsetu akože vlastné slúchadka na hlave, alebo... Ja som to hral s týmto napríklad. Lebo ja som mal slúchadka pripojené na počítač a normálne tak, ak som teraz, len teraz sa mi nabíjajú, tak som ich mal cez Wi-Fi z počítaču do slúchatok a okulu som mal iba na video. Okay. Vlastne. Ale ježišmarja, ale tam akože na Valixe ten sound design opäť, akože ja som miloval, keď si odomkol proste niečo, čo ti dalo ten puzzle, tak taký ten úplne strašne dobre proste, fakt, že to, čo bolo aj v jednotke, aj v dvojke Half-Life je proste skvelé, že taký ten veľmi originálny sound design, ale skôr taký SFX viac ako hudba, ale však hudba takisto tiež, tak toto bolo ešte viacej pimpnuté a bolo to bož môj, strašne dobre. Tak Alex, no. Ten som si tam prešiel. No ešte teda chlapci, akože nahrávame už 2 hodinky a podľa mňa by sme sa mohli ešte porozprávať teda o tom, že predsa len akože tých vecí až tak veľa nebude vychádzať už tento rok a že či máme niečo, čo vás, akože, na čo sa tešíte vyslovene, lebo predsa len akože ja keď som si na jeseň rátal to, že no, že čo sa všetko budem hrať, aj to budem musieť proste všetko rozratané, že musím prejsť za 2 týždne Alix, aby som si mohol potom pustiť Doom a aby som si potom mohol pustiť Last of Us a Cyberpunk, ale teraz sa to všetko poodkladalo, tak nemyslím ani tak možno, že nové veci, ale že či si plánujete ako keby ten čas, ktorý vám akože tento vírus dovolil mať, že či máte niečo také, čo si budete chcieť prejsť do prejsť skúdny staré, ale môže to byť niečo nové. Jurko, ja mám rozohratý Baldur's Gate zase z nejakého dôvodu, to je proste moja najväčšia srdcovka a teraz tým, že som mal viacej času a som bol taký, že idem si dať niečo z tých nových vecí, že nakoniec som aj tak sklzol k tomuto, to je som si šupol prvý Baldur's Gate Enhanced Edition, dal som si aj ten Siege of Dragonspear, čo bol vlastne ten expansion, ktorý robili tí ľudia z Beamdogu, to som si dal a teraz mám rozohrať tu zase dvojku, takže toto celé si plánujem šupnúť úplne do konca a stále ma to z nejakého dôvodu proste baví, že keď sa k tomu vrátim s takým nejakým ročným, dvojročným odstupom, tak ma to proste pohltí jak nič a automaticky na to naskočím. A dokonca som bol prekvapený aj z toho Siege of Dragonspear, ktoré fakt, že poschytávalo strašne veľa hejtu, že to je
content, ktorý už nemá nič spoločné s tými originálnymi autormi z BioWare. Robili to teda ľudia, ktorí pracovali na tých portoch, ktorí vlastne licenciu na to. A čo sa týka storytellingu, tak hej, akože je to neporovnateľne slabšie ako ten originálny content, ale zároveň prichádzajú s pár celkom zaujímavými mechanikami a není to až taká tragédia, ako som čakal. Minimálne tam boli nové, pekne, ručne malované pozadia do hry. Takže tam už keď si v takej tej mega fanboy roli, tak ťa poteší každá sprostosť z tohoto celého. Ale inak sa teším na Cyberpunk, samozrejme. Ten je na jeseň? V septembri? Vlastne už je, neviem. Jeseň, hej. Dobre, celá lietko. Hej, september, myslím. July, ne? Či tak, čo to tam je? September? Júnie je last ja last. Tiež už inak neviem. Á, vlastne áno. September 17. 17. september. Jo. No a Nekričku, ty čo? Ty čo máš na rováši? No, dohral som ten Nony, ten Resident Evil. Prešiel som si Broken Sword jedničku. Počas toho tých spíčených hudobných challengeov. Som sa do toho zalúbil, tak som si to celé frkol. Čo mimochodom, Nekriček, ja som sa na to nevyjebal, iba som si dal, že prestávku na, lebo som nedokázal byť za Facebookom týždeň proste. Pohode. Keď som videl ten tvoj post s tým Broken Swordom, tak asi tak minútku som rozmýšľal nad tým, že to idem stiahnuť, proste idem sa tiež rozohrať, ale potom som sa na to vyjebal, asi som aj dobre spravil. Krv Bela bola silnejšia, teda Bála. Zlomili tie Baldur's Gatey. No, čo tam ešte bolo? Ešte som sa vrátil k ich takej veci, že Rainworld. Neviem, či si to pamätáte. Lebo s Kelom sme mali takých pár akože dizajnových dobrých debatiek cez Facebook. A on mi hovoril, že to teraz hrá, že už to kvázi finišuje a po tých všetkých pečoch a potom, že čo akože čo sa lóru týka, akože na ňo vyskočilo, tak že to je super a že by som tomu mal dať zase šancu, tak tak som tam dal teraz také dve hoďky veľmi čerstvo a som zvedavý, že keď to bude ďalej. No a potom s Gregorom sme sa stali najlepší hráči RTS-iek, lebo sme nainštalovali Age of Empires 1, tú Enhanced edíciu, alebo jak to nazvať, Definite. A vyjebali sme tú najťažšiu AI. A bolo to také, že si to pamätal lepšie, a bolo to tým, že si pamätal lepšie tú dvojku, že tam je tých ageov viacej a ten počet unit je tam väčší. Tak sme skúšali aj to sme hrali s Alexom, že 3v3 proti trom kompom a tam sme usúšili v tej jednej sečne také dve hoďky, akože, ktoré som si veľmi užil. Je to fakt pekne spravené, vymazlené, dobre sa to hýbe, dobre to znie, je tam príjemná hudba, ktorá sa nevnúcuje akože počas tých dvoch hodín. A aj tak, keď sme takmer dostali absolútne na krespiču od tej ne najťažšej AI, ale od tej druhej najťažšej, tak sme vyhrali nakoniec na to, že sme postavili ten Wonder, že čo máš udržať nejakých, ja neviem, 1000 rokov či koľko. Čiže to bolo milé. Som šiel spať do postele, jak Napoleon proste, ktorý práve... Si bol nadstený. Som vybojoval, hej. Dobre to je, akože... Čiže tak som sa hral, no. Mm-hmm. Viacej robím, ako sa hrám, čo je na jednej strane fajn, ale na druhej je to tiež fajn. Actually. Ako na projektoch robíš, aj? No, robím na tej svojej veci a som v zošitkoch a v poznámkach zajebaný. Keď som videl, dal tú fotku na Discord z oného, z tvojho stola a tam som videl taký zošítok a tam boli nejaké veci popísané. Ale to si uvedomil, že to som odmeral. No. Tak to bolo iba pár viet tam bolo vidno. Hej. No a Farky, ty čo? Tak. Fú! Dobre, v prvom rade chcem bossa dať v Street of Rage 4, lebo je trošku ťažší na konci, keď ho hráš hlavne sám. Koľko tu bude 15 trvať? No nie, to celý Street of Rage má nejaké 4-5 hodín. Oh. Ideálna hra na nejaký level majstrov, kde si štyria chlapi chytia opity pod pivom ovládať a idú si dať riadne na poulici, one, pankáčom cez hlavu. Je to dobré, no, je to super. Dobre to spravili, je to pekná nostalgia. Aj to, že tam môžeš mať tie staršie charaktery z tých starších Streets of Rage, tak to je super. Čo tam mám ešte? Dohrať ten Mage's Tale na VR-ku.
tam mám nejaké 4 hodiny. To je veľmi podobné ako Juraj, čo dával, napríklad, len je to staršia hra, má to trošku klanky ovládanie, ale je to veľmi dobré. Tam myslím, že aj v Half-Life Valix z toho použil to uičko pre menenie zbraní, čo si dával do boku, lebo tam sú podobné tie kúzla, ako si ich vyberáš, že máš taký trojuholník a tam si vyberáš vlastne kúzla, tak to do takého štvorca. Tak to dohrám, tam mám nejaké 4 hodiny, nie je dlhé. A no samozrejme Last of Us, tam si odkrutím tú 20 hodinovku, čo to bude mať. Určite. Videl som ono, ja som dosť taký imunný, čo sa týka spoilerov, takže ja už viem aj, o čom je Ghost of Tsushima, takže mne to nevadí. Absolútne nie. Počkaj, už si niekto spoilol Tsushimu, hej? No tak to je historický fakt, tá mongolsko-japonská vojna, ako tam zabili toho Shogukaja na tom ostrove Tsushima a podobne. Takže ja okolo toho sa... Že Pearl Harbor ma tiež moc neprekvapil, že ak dopadol. Nie, ale tak už som si prečítal tú históriu, lebo on, aj keď to ideš predobjednať a ideš naťuká si nejaký brloch, tak ti to tam vysere proste to dátové obdobie 1278 a podobne. A už si potom si už nájdeš prvú etapu mongolsko-japonskej vojny a podobne. Takže o tom sa to bude pravdepodobne, tam bude nejaký príbeh, akože pravdepodobne, hej, čo asi ja uvažujem, že ty budeš nejaký ten... nejaký Ronin, povedzme, ktorý robil pre toho Shokugaya, keď to napadli tí Mongolovia a okolo toho sa to bude práve podobne točiť nejakým spôsobom. A bude to riadne krvavé, lebo tí Mongoli mali fakt, že boli veľmi dobre vybavení v tej dobe oproti tej japonskej armáde, že doslova sekali lukmi, lebo oni boli hlavne na luky zameraní, tí Mongoli. A iba tí samuraji v tej ťažkej... v tom ťažkom brnení mohli nejako proti ním vzdorovať. A ostatní proste padali ako hrušky, tí Japonci proti ním. Oni tam potom vybojovali nejaké tie na tej hlavnej provincii, lebo tam potom vybojovali nejaké boje, že ich odpalkovali už, pretože, lebo tí Mongoli sa museli plaviť proste loďami v kuse na tie ostrovy. Tak to sa teším, no. A gameplayovo, čo sa týka toho kombatu, ten ako bude vyzerať? Lebo ja sa priznám, že ja som si to nechcel až tak viacej spoilovať. Mňa zaujímal ten setting? Podľa mňa to bude taký Assassin's Creed mixnutý s dobrým ťažkým kombatom nejakého Dark Soulsu, hlavne pri tých bojoch na bossov. Že to bude dosť tematicky spravené, ako ak ste videli niekedy film Zatoichi alebo sledovali ste tú sériu z Kurosawa, čo robil tú sériu dlhú, myslím, že od 60. do 89. Všetky filmy mám tu na DVDčku. Tak to bude mať takú estetiku, že aby bola zachovaná proste, aby si mal ten gameplay, ten taký akčný, stealthový, ale keď dojde na ten fight off doslova, ako v Leonov filmoch, že aby to bolo tak dobre urobené. Proste ako nejaký fight, povedzme, for Fallen Ordery. Jura, ak si pamätá predposledného bossa, čo bol dosť brutálny fight s ním, tak to mal takú dobrú šťavu, takého dobrého oného. A ja som tako prekvapený, lebo ja som nečakal, že to bude že historicky akurátne. Ja som si práve že myslel, no, že to bude taký Sekiro, alebo Nioh, no? Že to bude taký štylizovaná záležitosť. Nie, to bude normálne historická vec. Ako Kingdom Come Deliverance, len nebudeš tam mať z prvej osoby, budeš tam mať z tretej osoby, hej. Tiež tam budú zakradačky, steltovky, killy, kadejaké, bude to proste podľa mňa, robí to oni, Sucker Punch to robí, čiže toto je Infamous séria, takže tam bude proste vypilovaný ten kombat brutálne podľa mňa. Piči, tak to by som si možno dal. A to vychádza tento rok? No jasno, veď, to je po Last of Us. Mesta po Last of Us, no. Koľko? Júli, no, 17. júla, myslím. 17. mesiac, no. Lebo... Stretneme v Berlovu dvakrát. Poďme tam. No a... Plus, kľúvem, že do akej miery sa budú držať toho historického settingu. Hej, že či fakt to bude presne sa držať tých historických reálí. Ja si myslím, že to skôr použijú ako takú nejakú vatu. Hej, že treba vybuildovať troška aj taký nejaký samostatný lore a tak, aby z toho... Lebo je to nové IPčko, hej, a robia to IPčko určite s tým, že to nebude jednorazová záležitosť, chcú, aby to malo úspech, aby mohli robiť pokračovanie a teda, takže nejaký mostiček tam bude. Ako napríklad, keď CDčko ide dosť v tej českej bohemii, napríklad tej histórie, máš tam tie kroniky, máš tam proste ten príbeh celkovo, či už tých vladárov, alebo toho prostredia ako celkové, ako sa žilo v tej dobe, v tom stredoveku, v tej stredovekej bohemii. Myslím, že pôjdu skôr touto cestou takého historického aspektu plus s tým, že niektoré tie možno akčné veci, ktoré tam dajú a trošku ich prichláša určite.
Lebo to je dobrá tematika, proste. Dobrý samurajský film som už nevidel, pamätám proste, dlho, strašne dlho. Hm. Tak to sa už nenosí. No. Vieš čo, naposledy som videl, to už nebol ani tak samurajský film, ale skôr si ho film, kde tí kňazi šli vlastne riešiť a prekonvertovať tých Japoncov. Oni tam potom sa jali a robili im brutálne ťažkosti. To bol Adam Driver a áno. Jak sa volá ten... Liam Neeson tam hral. Toho hlavného. Liam Neeson tam hral. No. Toho hlavného, čo uniesli a potom vlastne Adam... Ako sa volá? Jeho meno? Driver. Šli potom ho hľadať vlastne a chceli prekonvertovať tých Japoncov na ono, ale tu že nie. Ako to si normálne, že naložím asi možno ešte raz. Idem si dať hneď... A to je dlhý film, to má 3,5 hodiny to má ten film, no. Ja som o to takže týždeň pred tým Ghost of Tsushima, že ako to bude mať výstek, treba si dať takú prepínačku nejakú japonskú a... To znie dobre. To som ináč hrozne riadol, to si ma na to namotivovali. Ja som to bral presne, že takú Dark Soulsovku, proste Dark Souls, voľné, nioh, vec, a že prečo by ma to malo zaujímať. Ale už teraz chápem, prečo Miško dokúpil, z toho bol taký hotový. No, ak majú ľudia radi proste tú japonskú estetiku, niektoré tie Takeshiho filmy, Takeshi Kitano, čo je známy režisér, ho poznáte ho z Takeshiho hradu samozrejme, tak veľa ľudí to zaujíma. No. Niektorí dokonca tí youtuberi povedali, že po tých všetkých spoiloch a s tým Naughty Dogom celá tá dráma, že viacej sa tešia na tú Ghost of Tsushima teraz. No. Lebo robí to ten Sucker Punch, spoliehajú na to, že oni to proste dajú dobre, nebudú žiadne líky a budú ľudia z toho celkom prekvapení. No. A hlavne na tom robia strašne dlho už, podľa mňa. Čiže dlho, akože dlho. Infamous bol, kedy bol posledný? To bol, že... Last Light bol tesne po vydaný Playka 2015, myslím, no, že. A oni odtedy nerobili nič iné, a to je, že musia na to robiť na tomto reálne. A aj sa to odkladalo, však prebáži bol prvý trailer, bol plán tak 3 roky dozadu na E3 na to asi. Čiže to nemôžu dať zle. A ten ja last... akurát mám z toho taký zvláštny feeling, pretože Sony sa k tomu tak správa ako k takému nejakému treťoradému IPčku, vieš, že to vydajú 3 týždne potom, ako vyjde Last of Us, čo je vlastne ich najväčší titul, vieš, a neviem, není ani okolo toho až taká marketingová mašinéria ani zďaleka. Ako Days Gone, to bude taký proste titul, ktorý podletí proste, podľa mňa, niektorí youtuberi ho proste natlačia trochu a možno nejako sa potom nebude o tom hovoriť. Uvidíme. Podľa mňa to bude super riadne. Super. Dúfajme, no. Si frknem, no. Akože ja mám naodinovaný ten Last of Us 2. Ja sa na to teším strašne. Strašne sa na to teším. Vôbec všetky, akože, ak tam ľudia pracovali v zlých podmienkach, tak je mi to samozrejme ľúto. A nemalo by sa to samozrejme diať, ale teším sa na tú vec. To proste nemôže byť zlé, Jurko. Akože ja idem do toho s týmto, že bude to popičí. No a ja nechcem spoilerovať proste. Nič povedete. Mne to hodne pokazilo, ten môj hype, ktorý som mal. Áno, tak potom stačilo. Stále sa snažím ísť do toho s čistým štítom, hej, že jednotku mám strašne rád. Ale toto víš. Jedna z mojich najobľúbenejších hier, vieš. A... Hrať sa to budeš, hej, čiže neodradilo ťa to až tak, tie oné spoilery. Nie. Ja tiež nie, ja som si to pozrel. Ale ja som voči tomu imunný, lebo aj napríklad aj keď filmy, keď mi niekto spoileruje, tak mi to nevadilo, lebo stále ma zaujíma. Dobre, aký je strih, aká je režia, aké sú herecké výkony. Určite. Stále tieto veci ma zaujímali. Určite, ale akože tá Last of Us 2 predsa len, akože podľa mňa ten narratív tam bol nosná téma aj v tej jednotke. Akože gameplay bol výborný samozrejme aj všetko, ale hlavne to bolo o tom narratíve a preto by mi to veľmi asi vadilo. Veľký kus tohto koláčika by bol zjedený, kebyže mi to vyspoilerované. No a to je vlastne o mesiac vychádza, o 40 dní alebo koľko, to už je hneď za rohom. No a medzičasom, ja som prešiel to Mass Effect 1, dal som si 2, kámo 101 by the way, jak dobre, že som si dal tú 1, lebo o to viac mi chutí tá 2, podľa mňa. Je to, že fakt je to fantastické. To podľa mňa. Né, to je jak také, jak to povedať proste, že keby si pil vodu celý deň a potom večer si dáš džusík, tak chutí lepšie, vieš. Ale proste, je to, fakt je to popičí, akože tá 2 je, že ty kokot, úplne, že zrazu milión možností, ja som ešte nevyliezol ani z toho prvého laboratória, už som tam mal proste, že 5 hodín zabitých alebo koľko. A fakt, že dlho to tam trvá, všetko je také pomalšie, viac mi to príde streamlined. A teraz som skončil na...
časti, kde tam sú takí nakazení ľudia na tej prvej planete. Taká tá prvá planeta, čo tam ideš. Teda akože ty si vieš vybrať, že na, na ktorú pôjdeš, a ja som šiel som na prvú. Taká veľká diskotéka tam je a je tam taká tá, tá modrá buchta. Je úplne začiatok. No tak tam som. No lenže vieš, lenže ja som z toho Mass Effect jednotky zvyknutý, že všetko musím preliesť proste, že ja za všetko, všetko prekladám, všetko plním, všetky sidequesty, nemám splnený ani prvý mainquest. No a to mám. To je len dobre preliesť, ako podľa mňa je hlavná sila toho, tej Mass Effect 2 v tých sidequestoch. Tie sú miliónkrát lepšie napísané ako tá hlavná storyline. No tak jednotky tam tie sidequesty takže boli, ale tak to bolo vždy, že dojdi sem, tu sa tu tohto zavraždí a mizni do pičeťa. Ja to bolo, že dvojka to úplne, úplne otočí na hlavu. No, tak to sa teším. A mám pocit, že tam, je to tam už tak aj že máš viacero možností, ako sa rozhodovať, oveľa viacero. Už teraz som splnil asi 5-7 sidequestov len na tej jednej planečke. A je to také, že mal som skoro pri každom jednom vždycky na výber, že čo, čo môžem spraviť. No, to takže lepšie napísané, podľa mňa. Nie je to ani zďaleka také čierno-biele ako jednotka. Akože oni, trošku mi vadí, že Shepard je viac koky motherfucker, lebo v jednotke bol proste taký, že iba také tupelko maskulínne, ale teraz už je taký, vieš, že už tam s nimi flirtuje, neviem čo. Tak to je také ono. Ale však, OK, takže bazujem k dvojku. No potom 25 hodín v onom, v Animal Crossingu. To, to, to je dobré. Animal Crossing je dobrý. Je to super. Nie, ja to nespochybňujem. Ja to, ja neviem, ja tomu, ja nerozumiem, že kde ma tá hra chytila za vajca, ale je to proste, že to je presne ten model ako nejaký Farmville alebo čo, hej, je to presne to, akurát je to akože zadarmo, hej, akože nemusíš tam platiť, nemusíš tam na nič čakať, respektíve čakáš, samozrejme čakáš, lebo tým sa to viaže na reálne dni, ale, ale máš tam čo robiť, proste môžeš zbierať veci, môžeš proste oné vymýšľať si, neskutočne veľa možností, záleží mi na mojich villageroch, je to, je to dobré, čiže to je fakt fajn, tam podľa mňa ešte utopím ďalšie. No a potom cez leto asi neviem dopičiť tam, ale tu Tsushimu si dám teda, na to, to si frknem. To si tak tuším. Nemáš ani v auguste čo iné, nie je tam nič naplánované, žiadne tí, čo som si pozeral. Mm-hmm. Ja tam mám ešte, som si teraz ešte kúkol, že aké mám resty. No mám tu Supraland ešte, ten musím dohrať. To si daj. To si musím dať a dokonca, keď som to teraz spúšťal, tak dokonca mi savey odložilo z dema. Tak pokračujem ďalej od dema, tak to je super. To je super. No. A mám tu ešte Disco Elysium, to ma čaká ešte len. Čo som videl, skúšal som to asi hodinu dve hrať, potom som to refundol, lebo rád by som si tento dizajn chcel zahrať v klasickej stolovke. Proste, že s niekým, s ktorým by si robil tie, že jeden by hral toho hlavného, druhý by hral toho bočného, toho Číňana, alebo kto to je, ten Japonec, alebo kto, aby ste dvaja riešili tie problémy, vieš, naraz. Čo by bolo úplne zaujímavejšie pre mňa, vieš. Ďalšia vec, ktorá sa mi tam nepáči, že nemám rád veľmi digitálne kocky. Nemám rád, to je pre mňa, že búchanie do automatu veľmi, že dobre, padne to, nepadne to. Vieš, ten fyzický pohyb tej kocky, že keď to hodíš, tak je trošku iný proste. A to je také, že klikanie myšou, nebaví ma to veľmi. Ale ak nevíde. Napríklad, my sa tiež dáme D&Dčko teraz cez počítač a hádžeme kockami proste oné v tom Fantasy Ground debutom. A to, ja tomu neverím. Proste, že, vieš, že neverím tomu proste. Lebo kokot, fakt do piče proste. Není možné, aby hádzali proste animácii tak dobre a my tak na piču. Hej, kokot. Proste sa nedá. Ale keď ti to padne na kockách, tak je to nešťastie, no. Ale to je iba taký ten light element toho oného, že čo sa mi tam veľmi páčilo. Akože kebyže to je stolovka, a riadne, že máš tam tie možnosti, ako to riešiť a riešiš to s niekým. Napríklad dosť, to som aj vtedy, čo mi Necker hovoril, že nechápil, že čo som tam napísal ten Discord a podobne. Napríklad, že hral som This War of Mine. A mne to pripadalo ako taký Simsovia proste, že depresívny Simsovia. Ty sa tam musíš proste o nich starať, musíš tam nachádzať nejaké oné, ale mám stolovú hru This War of Mine a to je presne to isté, len ide o to, že ty to hráš s inými ľuďmi a vy tie rozhodnutia robíte rôzne. A vy sa musíte dohodnúť na tom proste. A je to oveľa zaujímavejšie ten dizajn hrať v takej forme. Napríklad ani Frostpunk sa mi nepáčil veľmi, lebo tie rozhodnutia sú tam veľmi lacné, by som povedal.
Ale je to, ale v rámci toho, že robíš, builduješ to mesto, tak zase viem pochopiť, že nemôže sa tam rozhodovať 1 500 000 možnosťami, lebo tam je tá časová tieseň, proste ako robí tie veci. Ale ak nebol oznamená žiadna stolovka Discolorizum, že by niekto by sa chytil proste tej licencie, čo by bolo super podľa mňa aj pre nich, jednoducho, že by dostali od nejakého FFG, že by dostali zaplatené. No, toto nie je, že otázka času reálne pri takej veľmi úspešnej hre, ktorá má... Ono to vzniklo akože v doskokovom prostredí, že oni si ten univerz vytvorili doskoke a hrali ho niekoľkokrát, kým to akože zdigitalizovali, hej? Čiže... No, možno bola, vieš. Časom sa to môže stať. No, časom sa to môže stať, ale už nebudem čakať. Pravdepodobne v lete bude nejaká zlava. Zoberiem to, prejdem si to proste. Chápem ten appeal, chápem tomu onému. Len budem musieť mať na to mindset. Proste, lebo tá hra je pomalšia, veľa čítania, no, jasné. Veľa objavovania, veľa dialógov, treba mať na to mindset, že idem hrať proste Disco Elysium, idem sa do toho vžiť, idem si prečítať všetko, čo treba a tak to treba hrať. Takže aby som to ani nebral možno ako videohru klasickú, hej? Že ono je to, že najbližšie, keď to na čomu môžem prirovnať, tak Planescape Torment. Pričom v Planescape Tormente máš 300-násobne viacej kombatu ako tu na. To je fakt, že interaktívna nejaká vizuálna novela, ktorá je zaobalená do nejakej kvázi videohernej formy, ale tie mechaniky sú kompletne narratívne. Mm-hmm. A na Switch to nevidel, to by sa mi hodilo do ruky takéto niečo. Vyjde to, ale to je presne... Aj Robohareš mi písal, že či to tam má kaufnúť, a podľa mňa to je pičovina. Proste, že, respektíve takto, že otázka je, že kde... sa s tým Switchom hráš a ak je to v posteli, tak si to určite tam nezahraje, lebo no. Proste budeš, prečítaš štvrtý odstavec a už ti začnú klipkať oči a už ťa vypne za chvíľku. No počkaj, akože ja som skoro celý Kentucky Route Zero takto prešiel, vieš. A to bolo, že to mi práve vyhovovalo. Ale toho textu je o mnoho menej, Kentucky Route Zero. A máš to predelené proste, že takže veľkolepými, ale... vecami, ktoré sú v motione, hej, že sa ti spávnujú proste nejaké veci, hej, a ti to ako keby tú monotónnosť toho textu alebo tú repetitívnosť ako keby občerstvia, no. Že tuto je to tiež, ale toho textu je tam veľa viacej a musíš fakt dávať pozor na ten text, actually, že čo čítaš, lebo sa budeš rozhodovať podľa neho a... To je tiež vec, jak si Farky povedal, no, proste na to treba mindset, to si teraz úplne necítim. Ale to je taká... No, sorry, Farky, hovor. Keď sa do toho žiješ, tak podľa mňa to nehrozí, aby ťa to nechytilo, podľa mňa. Len ide o to, že musíš proste si nájsť proste čas, že dobre, v nedeľu idem hrať Disco Elysium, zapnem to a idem proste čítať. No, tak, tak to musím povedať, proste, že ideš proste novelu čítať, ktorú musíš nejakým spôsobom aj hrať, nahádzať niečo tam... Treba samozrejme, ak už budeš hádzať zle, tak to už je potom horšie. Ale treba do toho mindsetu ísť. No. Však poznáte taký ten pocit, že si kúpite hru, alebo ja neviem, že sa niečo tešíte, teraz konečne akože it's business time, jak hovorí oni, Flight of the Conchords. Idete na to vlítnúť a teraz máš strašný strach z toho, že nech to nie je zle. Proste, že si strašne presvedčený o tom, že to musí byť dobre, lebo to úplne že vyžaruje z tej hry proste, že teba. Tak Disco Elysium bolo také proste, že po prvých dvoch hodinách, respektíve pred tou prvou sessionou, a bolo to ešte silnejšie, keď som sa k tomu vrátil ako keby v druhej sessione, a som bol taký, že práško, že mne sa nechce čítať tieto sračky vyjebané proste, že chcem to už prejsť proste, hej, alebo chcem vedieť, že o čo tu ide. A to tam nikdy neprišlo proste, že to, jak je to napísané, tak to je ten najväčší kumš tej hry, hej, že teba baví tú vec čítať, proste, že jak dobrú knihu, hej. Ono to znie strašne hlúpo a sprosto prvoplánovo, hej, ako by som to zjednodušoval celý ten kumšt, ale akože vedie to spraviť v tom settingu a na tých pleciach tých digitálnych kociek a toho tých textových optionov, ktoré klikáš dobre, je strašne akože challenging. A neviem, myslím, že ty si to hádzal na Discorde v nejakej rúme ten stream toho Josha Sawyera. Ale ja som to hádzal do piče, ja neviem. Proste vysvetľuje systém reputácií v RPGčkách. Yeah, no. Či už to boli Icewind Dale, alebo New Vegas, alebo ešte nejaké staré hry tam spomína, tak samozrejme spomína aj Disco Elysium. A krásne na tom je to, že to, jak je to správené v Disco Elysium, tak to nemôže fungovať nikde inde. Proste, teraz nemôže niekto dojsť iný, ktorý by to ujebal.
A použil to, lebo by to nedávalo zmysel, actually. Určite si to pozrite potom, budete mať čas. Ja by som si to hej, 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 to bolo... To sa mi strašne páčilo, ešte ako rozoberali ten štýl toho, ako vstrebávaš, ako user tej hry ten text, že sa strašne inšpirovali Twitterom a social media a tým pádom je ten celý dialogový window daný na tej pravej strane a máš viacej textu ako keby pod sebou. Čiže keď si zoberieš klasické staré Infinity Engine RPGčka, ako práve ten Baldur's Gate alebo Icewind Dale, tak máš nejaké horizontálne veľké dialogové okno, hej, ktoré ti zabera polovicu toho screenu a oni to teraz shiftli do tej istej podoby, ako keď strajbávaš proste text na mobilnom telefóne a scrolluješ nejaké feedy. A je, proste ľahšie sa ti to číta, ľahšie to dostaneš do hlavy, ale hlavne, aké je to strašne dobre napísané. Že keď som dohral Disco Elysium, tak som si potom, znova som si dal, že Torment Tides of Numenera, hej, ktoré keď vyšlo, aj som to backoval, strašne som sa na to tešil a nebavilo ma to. A po Disco Elysium som si to dal znova a dal som do toho nejakých 7-8 hodín a potom som sa tak pristihol, že prečo to hrám, však ma to absolútne nebaví čítať. Vieš, že... A potom keď prišli tie kombaty, jednoducho, toto je ten rozdiel medzi dobré a zle napísanou hrou a podľa toho, alebo môže byť, že dobre napísaná, ale proste keď ti nesadne na nejakej takej osobnej úrovni, tak asi netreba sa do toho nejako extrémne pušovať, proste není to presne to, čo si od toho chcel. Hm. Milo, ešte tu som mám... Som zvedavý, čo spravia ďalšie, no akože. Plus ten týpek ešte... predtým, kým sa skoro prepil k smrti, alebo teda minimálne prepadol k alkoholu, tak napísal knihu, ktorá actually myslím, že čerpá, respektíve je tam veľký prienik do toho settingu, v ktorom sa odohráva Disco Elysium. Tak tú knihu vydal a proste v nejakej malo rozpočtovej, alebo respektíve malo... Nákladovej tlači, akože niekde v estonských kruhoch, akože to releaseoval, predalo sa strašne málo, tak som sa opustil, zase začal za strašný slopec. Tak Apple učil nejaký ten druhý type, ktorý robí v tom štúdiu, že pomeď to spraviť ako videohru. Tak dúfam, že tá kniha niekedy actually dostane nejaký anglický preklad, solidný, tak to by mohlo byť tiež zaujímavé, aby som si prečítal. Estonci blázniví. No. No potom tu mám ešte jednu vec. To je už fakt ako náhrada. Už túto hru už rozmýšľam, že už dlhšie zahrám, lebo mala veľmi rozpolúplné názory. Gridfall sa to volá, RPGčko. Gridfall? To znie tak strašne známo. Gridfall, no je to vlastne taká náhražka Dragon Age jednotky. By sa dal povedať, len problém bol tam, že postavy mali veľmi zle naanimované pery, tak všetci takto rozprávali. Takto čudne a nevedeli to poriadne urobiť, snažili sa to dorobiť, ale že vraj to má strašne dobrý príbeh a strašne dobré mechaniky RPG, tak som zvedavý a veľmi graficky to je tiež na vysokej úrovni. Bol to veľmi taký kontroverznejší trošku titul, že niektorým sa to veľmi páčilo, niektorým sa to nepáčilo, tie zuby do toho, uvidíme. Takže tak veľmi graficky krásne okrem tých pier teda. Hej? No. Tak, ako prostredie myslím, ten level design, toto všetko, ako sú tam lesy urobené, zátoky, jazera, tak veľmi dobre, pekne urobené. A má to takú doslova, že pirátsko-gotickú atmosféru. Gridfall? Gridfall. Akože mriežka a pád? Áno. Mriežka a pád? Nie, ono je to Gridfall, G-R-E-E-D. G-R-E-E-D. Aha. Gridfall. Gridfall. Veľmi poetické. Á, viem, už čo myslíš. Hej. No. Máš tam partiu, niečo ako v Dragon Age 2 a tak chodíš. No ale čo, Baldur's Gate 3, chlapci? No nič, ak uvidíme, čo to uvidíme, bude. To nie je tento rok? Ne, či to bolo iba tak oznamené, že actually, akože... No ono to ide do Early Accessu. Yeah. No to ide do Early Accessu a odtiaľ to chcú robiť, no neviem ako, či tam budú pritávať nejako tie chaptery, alebo neviem si to predstaviť ako nejakú takú naratívnu vec, ako je Baldur's Gate, chceš robiť z Early Accessu, neviem si to úplne dokonale predstaviť. Boli nejaké tie hry, viac menej z tej indie sféry, ktoré tak robili, že mal si prvý chapter, druhý chapter a podobne, že to tak doplňali, ale neviem. Mhm. Ja som bol tak strašne nahypovaný, keď to oznámili a potom som zbadal to prvé gameplay video a môj hypik tak splasol. Toto som presne chcel sa na to spýtať, lebo vieš, že keď sa iba povedalo, že Baldur's Gate 3, tak všetkým proste, že sa kokoty postavili, proste pyžamka mali, šapy to zrazu všetci a zrazu, teraz už sa to, teraz všetci to, ideme pozerať stream, neviem čo,
A potom ten hype sa proste že vytratil jak ICQčko, nikto si to nevšimol, nikto už sa o tom ani nerozpráva. A že zrazu proste niečo, čo bol že každodenný chlieb, proste že hypovať Baldur's Gate, tak zrazu to zmizlo a nikto už to ani nespovede. A že či to bolo kvôli tomu? No, ono to chytalo fakt veľa hejtu od tých ľudí, ktorí vyrástli na tej jednotke a dvojke, lebo všetci, keď sa oznámil, teda aspoň toto bol môj mozgový pochod, hej, že keď sa oznámil, že to robil Arian, a pričom ja nesom veľký fanúšik Divinity. Že nikdy som sa do toho nevedel dostať, lebo tá narratíva a ten storytelling je taký, že tongue in the cheek proste, neberie sa to vážne, hej, robia si srandu z toho celého, je to brané s takým nadhľadom, s takou nadsázkou a je to evidentne fokusnuté na multiplayer, hej, že nemáš tam taký ten klasický signature mark tých bajovéráckých RPGčiek, že dobre napísané NPCčka, ktoré sú s tebou, hej, celý ten príbeh je troška iný, tá combat mechanika je viacej vertikálna, hýbe sa hore, dole, hej, a používaš často tie elementy tej mágie a toto. A toto sú veci, ktoré nie sú v Baldur's Gate. Hej, ten sa práve bere smrteľne vážne celý čas. Ten storytelling je úplne, úplne iný, aj ten kombat funguje na iných pravidlách. No a si myslím, že toto čakala väčšina takých tých hardcore fanboyov, všetne mňa, a že zoberú ten know-how, ktorý získali pri tom Divinity, ale pretavia to do tej Baldur's Gate-oidnej tematiky, zoberú tie veci z toho game designu, na ktorých ťaží jednotka a dvojka, a posunú to zase niekam inám. No a oni teraz vydali pred pár mesiacmi to prvé gameplay videjko a to bolo proste reskinované Divinity. Vyslovene reskinované Divinity a už len ten early access ako taký pri tak strašne silne narratívne fokusnutej hre podľa mňa nemôže fungovať, hej. Takže ak si chcem zahrať hru a byť prekvapený z toho, kam pôjde ten príbeh, prečo by som to hral v early accesse? No a plus to, čo spravili s tými NPCčkami, ktoré boli najviac signature mark tých hier, a to, že vlastne nahradili NPCčka takými tými templatemi, ktoré používaš pri vytváraní postavy. To znamená, že ty si vytvoríš postavu a vybere si jeden z takých tých archetypov, že si aj nejaký vampírsky lord alebo ktorý šlak, a je ich tam asi 8, a možno teraz poviem zlé číslo, možno je menej, možno viacej. No a tie, ktoré si nevyberieš, tak tie sa použijú ako NPCčka, ktoré potom stretávaš neskôr v hre. Hej. A z tohoto som bol strašne sklamaný. Hej, to že je to lacné, nie? Trošku. Je to, no pôsobí to dosť lacné, ale som zvedavý na nekrovnázor, že ako to bereš ty, lebo ja sa na tú hru úprimne, že neteším. Fakt, že videl som nádherný cinematik, ten cinematik je brutálny, ten sa mi páčil strašne moc, a potom prišiel ten gameplay a už len som bol taký, že a ne, snad to bude fajn, a ne, snad to bude fajn, a do piče. A už som proste stratil všetok hype a teraz to tak berem, že dobre, vyjde to, asi si to aj zahrám, ale nečakám od toho absolútne nič. No, akože ja tiež, akože není to, nebude to ten Baldur's proste, hej, že to je už nemožné, bohužiaľ, ale ja tak plne nesúhlasím s tým, že to je reskin. Aspoň teda, ja neviem, ja som dvojku hral asi do polky a jednotku som prešiel Divinity. A tuto ten Hoynes, či jak sa volá, ten šéf toho Larianu. Tak mi to prišlo akože, čo sa toho dizajnu v tom kombate týka, tak akože prišlo mi strašne lame. Takéto sníkovanie sa, jak v XCOM-e keby som bol, že pred súbojom, že tam natiahol nejaký šíp a ako keby si predpripravil ten fight, ktorý sa potom triggerne, tak tam som videl, že strašne veľa medzier a kokotín, že ktoré môžu nefungovať, hej, a že to ma presvedčilo, že veľmi málo. Ale potom v tom kombate, keď povedal, že táto hra bude, že skurvene ťažká a na každom rozhodnutí, čo spravíš v tom kombate, že bude actually, že fakt záležať, čo v starých Baldur's Gate-och tak proste vždycky bolo. Ja neviem, že keď si mal nejaký fight s tým Freekragom a jeden spell si zle použil, alebo zle si niekam posunul charakter, tak si vlastne vysral. Tak to mi tam prišlo, že to tam bolo, hej. Akože áno, není to starý Baldur's Combat, ale to mi prišlo zaujímavé, že okej, že keď to bude challenging a budem musieť pri tom fakt rozmýšľať, či už to bude turn-based, alebo nebude, alebo sa to bude dať medzerníkom unpauzovať, to mi je vlastne akože jedno, lebo som to ešte nehral a neviem, že aký štýl mi tam bude vyhovovať, hej. Lebo, hej, nebude to ten Baldur'sový combat, jak som povedal. Ale hento, čo hovoríš ty s tými charaktermi, je bohužiaľ tak, no, že aj skres to, čo hovoril Fargy, že to bude v early accesse, tak podľa mňa oni to nemajú ako inak spraviť, lebo ty by si mal podľa mňa, že 10-hodinový gameplay a čakal by si na nejaký contentový update, proste, že 2 mesiace alebo 3, aby si získal zase ďalšiu časť. No, čo je to nešťastné, no. Ale neviem, že či
pôjdu tou cestou toho, že sa nebudú brať vážne. Lebo podľa mňa ten cinematic, aj keď je akože mŕte crazy a je to taký... Nechcem povedať, že UV bolt, proste že systém, že všetko tam veľa exploduje, zrazu sa tam objavili tí dráci z toho portálu či čo. Tak skrz tú tematiku tých mindflayerov, tak mi to príde, že to bude temné. Že to by mohlo actually, že celkom že rezonovať so mňou. Ten cinematic sa mi práve že ako jediný páčil. Ja mám problém s tým všetkým ostatným, okrem toho cinematiku. Ja som myslel iba to, že si hovoril o tých Divinity, že ten, tá story a to, že ak sa to nebere vážne, tak tuto si myslím, že by to tak nemuselo byť. A dúfam, že to tak nebude. Ja dúfam tiež. Plus ešte ma tam strašne zaskočila jedna vec a tu ešte musím spomenúť a to je to, akým spôsobom sú tam riešené dialógy, že všetky sú v minulom čase. Že ty si vyberáš, a to bolo hrozné, že tak strašne immersion breaking pre mňa, že si vyberáš možnosti, si predstav, že sa tam niekto opýta, že Jožko, ako sa máš? A ty si teraz vyberáš možnosť, že no, že zamyslel som sa a odpovedal som a teraz je nejaký text. A takto je písaná celá tá hra, aspoň podľa toho gameplay dema. No dobre, tak ale to je celkom ľahko zmeniteľná. No je, čo, ale spomenuli už na Reddite v tej AMA, že to nebudú meniť. A že to, nebudeme to meniť. Že to takto je a hotovo. John Baldur's Gate povedal, že nebudeme to meniť. No uvidíme, no, akože, ale je to také, že nezlomí mi to srdce, no, proste vieš, že ty si dal Baldur's Gate 2 teraz, lebo si si chcel dať ten zážitok, proste vieš, a keď nikto nedojde a nespraví, tak to nemôže dojsť niekto a spraviť niečo také isté, hej, že... To už sa nestane nikdy presne. A hlavne podľa mňa tam je ešte taká vec, že ono sa to odohráva v podstate v svete Dungeons and Dragons, čiže to nie je také ako keby ako Half-Life, že máš proste, že Half-Life je iba týchto 5 hier a keď je niečo ďalšie, tak to dokáže rozbiť to predtým, hej, že ty môžeš urobiť Baldur's Gate 3, ale reálne sa to môže odohrávať v jednom obrovskom svete niekde úplne inde. Tak tomu správne rozumiem, hej, že tá, má taký priestor na odpustenie, hej, že... No jasné. Jo, akože ja sa v tých svetoch až tak nevyznám, hej, čo to je Forgotten Realms. A je to Forgotten Realms. Planescape je čo? To je nejaký... Planescape je tiež v rámci Forgotten Realms. Aha, okej. Okay. Vieš, že proste takto myslím, že keď tam bude na piču príbeh, tak to proste bude na piču príbeh z Dungeons & Dragons. Čiže očividne už takých bolo 1000, vieš, iných. Čiže to podľa mňa asi to viacej, alebo respektíve... Ako na seba naväzuje jednotka, dvojka, trojka? Ono to nejak má nejakú náväznosť? Rovnaké postavy tam sú alebo niečo? Sú? Chronologicky, hráš za tú istú postavu. Ok, dobre. Nie je to jak Mass Effect Andromeda, že sa to odohráva, neviem, kedy koľko, 100 rokov po, či čo, hej. Nie. Mhm. Dobre. Ale zase ďalšia vec, keď počuješ tých ľudí, alebo vidíš tých ľudí v tých rozhovoroch, tak proste došli do toho štúdia a teraz proste robia s IPčkou, že s ktorou vyrastali a proste akože v rámci svojich možností a svojej profesie, hej, že či už to bude grafik, čo tam bude šmolichať proste, že machy a líšajníky na kameňoch, tak do toho dá celé svoje srdce, lebo to Baldur's Gate 3, vieš, proste. Tak teraz ty, keby si išiel do Larianu a by si písal, ja neviem, nejaké texty, tak by si sa pojebal z toho, aby to bolo dobre. Takže treba v to veriť, jasné, ale zároveň si myslím, že ten ich hlavný, či už nepamätám si teraz meno toho hlavného týpka z Larianu, ale myslím, že pre ňoho sú zaujímavé iné veci v Baldur's Gate ako pre mňa. Vieš, že si vybral úplne iné elementy z toho príbehu a z toho svetu, na ktorých to ako keby stáva, lebo vždy tam musíš mať niekoho jedného, ktorý ti ťaha tú narratívu, art direction a všetko, hej, a tu sa asi úplne nezhodneme a asi nás bude viacej. Ale ťažko teraz vynášať nejaké rozsudky na tou hrou, hej, lebo videli sme jedno gameplay demo a let's see, uvidíme, keď to vyjde. Každopádne zahrať si to chcem určite. Ono je dosť podobná tá analogia s Diablom 3, teda 4, že vyšiel fajný cinematický trailer, čo ti odpalil dekel a potom tento gameplay bolo iba pre novinárov. Videl som to u jedného streamera, čo je veľký Diablokár, ten dostal ten press release, ten prvý, čo bol. Vypadá to dobre, no. Uvidíme, musia sa hecnúť, pretože majú Path of Exile, máš tu Grim Dawn, proste tých konkurentov je obrovské množstvo a oni sa musia spoliehať. Na mne sa tam napríklad veľmi páčilo, že z toho press releaseu, že mal si proste nejaký cinematický alebo nejaký proste ono, nejaké video, to bol Barbar, myslím, že v tom press release a rozprával tam niečo a potom, že ideš do tej instancie, kde to budeš vybíjať a išiel cez takú
cez taký podchod, že mal si tam taký ten tematický celok toho omeho, že ideš do nejakej instancie, proste nejako, že v Diablo 2, že bum, tu máš toto, tu je tento level, tento musíš vybiť. Bude to také plynulejšie, myslím, že transition medzi to budeš vybíjať. No, dúfam, uvidím, že Diablo bude tiež dobré. Aj tí concept artov, a možno to bolo aj v tom in-game videu, si nepamätám, taká tá obrovská anakonda tá v tých pažinách, že čo reálne akože nejak ovplyvňovala tie gatey v tom level dizajne, však to vyzeralo cool. Ale všeobecne celý ten návrat ako keby k tej temnosti Gotike. Proste, no. Akože ten cinematic bol spíšený dobrý, akože ja som... Kebyže to nie je Diablo a nie je to Blizzard, ale respektíve takto, že... A nemám stále tú kyselú pachuť na jazyku z tej trojky, tak som že v piči, že nahypovaný na to. Akože celá tá Lilith, jak tam prišla, jak to bolo celé krvavé, tak som bol zase huknutý, jak to bolo to malé decko, ktoré došlo proste, že Butcherovi do cimry a nemalo tam čo robiť. Dúfam, že to spravia dobre, ale obávam sa, že to bude proste systémami takto, že o ten art direction a tu ten setting sa nebojím, hej, ale skôr sa bojím o tie systémy, že to proste nedajú. Bohužiaľ, neviem. Ten endgame content proste... Dôležitý pri RPGčku, no. Je, veľmi dôležitý. No. A proste buď si zoberú, že príklad toho Path of Exile, a to není jednoducho spraviteľné, vieš, že Path of Exile má tú výhodu, že to je proste že free-to-play produkt, ktorý na dennej báze, na základe feedbacku, proste že dedikovanej komunity, vieš, ovplyvňovať, hej. A ďalšími patchmi a ďalším contentom to zlepšuješ a pičoviny vyhazuješ do piče, hej. To si Blizzard... Môže dovoliť tiež, ako napríklad tú burzu proste, čo to mal in-gameovú, ktorá bola akože, ktorá fungovala na reálnych peniazoch, hej. Že to si oni môžu dovoliť tiež, ale si zober, že čo sa stalo s tou hrou, akože pridávanie nového kontentu. Tam nebol zaujímavý endgame content, akože strašne dlho už potom. Čiže neviem, jak to spravia, vieš, a Activision bude... sa pýtať, že kde sú peniaze, lebo potrebujeme, že teraz to releasnúť a potrebujeme teraz takúto časku peniazy, hej, a bude to stať 60 eur, budete to predávať na tieto platformy a potom je nám jedno, že čo sa tým bude deť, takže... Hej, tí kokoti z Nového Zelandu majú v piči, proste, vieš, že... Inak na GDCčku je po piči prednáška od toho... No, od toho som Magora, videl, no. Jak ukazuje grafy, že vydali sme takýto patch, mysleli sme si, že to robíme dobre kvôli tomuto, tak to nám vystrelili ako kvázi, že usery. A vydali sme potom, že ďalší patch, ktorý si sme smysleli, že robí to isté, respektíve targetuje tie isté problémy tej hre, a potom to šlo zase dolu. A... No, nebudem to spoilovať, lebo actually si to až tak dobre nepamätám, ale naložte si to z GDC Vaultu, je to aj free. A je to fakt zaujímavý, akože shit. Ja odporúčam aj ten Exile Conchobol, tak tam ten hlavný game designer, čo hovoril o tých veciach, oni majú proste víziu, tí ľudia. Že ako to chcú robiť tie hry, či už bude tá dvojka a podobne. Proste keď už vidíš, ako on kecal o tom level dizajne, ako o tom lúte aj doslova. To málo ľudí proste rieši lút proste v tých RPG, čo je mega, mega, mega dôležité. No preto zakapal ten nám ten na to, lebo tam nebol lút. Hral som tú krepu betu, čo bola dostupná a vybíval som toho pavúka 30 krát a keď z neho 30 krát padol holý koko, tak som vedel, že proste tá hra nebude dobrá jednoducho. Lút je veľmi dôležitý. A ako ho spraviť? Že a keď tam dáš tie reposition na to, aby ti to padlo a podobne, prepočítať to. Divočina. Uvidíme. A ešte jedna vec, čo sa mi teraz vyjavila, keď ako hovorím o tom Path of Exile, že jednu peknú vec spravili, že napríklad že napísala jedna ženská, ktorá mala problémy s gamblingom. Oni tam mali nejaké tie, že tam skiny nejako, neviem ako funguje ten princíp tých skinov, bolo to už dávnejšie, asi 2 alebo 3 roky dozadu a oni jej zablokovali, lebo mala problémy s tým gamblingom a je to vracalo proste tie veci naspäť. A poslali jej osobný patch, ktorým to zablokovali proste. To normálne zablokovali tú možnosť to robiť jednoducho. Aha. Že ich poprosila, nech mi to tam dajú, oni urobili pre ňu špeciálne patch, ktorým to zablokovali. Že už nemohla sa tam dostať do tej ponuky. To som nepočul ešte, proste. Milo, že to takto ona strážia. No chlapci. Každopádne máme už 2 a 3 hodiny za sebou.
Farky, ty si spomínal, že chodívaš spávať o 11. Čo je no, teraz? Som unavený, no. Tak to môže kudy... A Jurko nám odišiel. Joj, no nevedíš. Išiel na čo, asi aj. No, každopádne, ja som hrozne zase zvedavý, že jak nazvem tento podcast, že čo to bude, že tematicky, lebo sme prebrali úplne všetko. Prebrali však, ale ty si mi do piči posielal, že že ideme sa s Farkym baviť o momentálnom stave AAA hier. No, chcel som... A to chcel sme som... si, že ani nenačali. Ne, ani sme sa k tomu nedostali. Akože ja som chcel počuť hlavne od Farky, lebo Farky, však ty aj playtestuješ veľa nových hier a podľa mňa sa akože v tom trojačkovom svete orientuješ oveľa lepšie ako ja minimálne. A preto ja by som to tak povedal, že ja som AAA do indie trošku a vy ste indie do... AAA, no. Áno. A preto mňa hrozne zaujímavé, vieš, že ty veľakrát prídeš na Discord strašne s dobrými, akože insiderskými takými aj až biznis proste, že hĺbkou toho celého trojačkového biznisu alebo trojačkového proste sféry. Na to, o to som sa chcel rozprávať, ale tak môžeme to robiť niekedy. Každopádne, Jurko, servus, iba som chcel povedať, že už je 11 hodín, že by sme mohli toto spať už pomaly. No, čiže... No a teda, ako nazvem tento podcast, neviem. Proste, že rozpráva o videohrách proste. Bavili sme sa o všetkom, o novom, o starom a teda... O VR-ku, o všetkom. O všetkom, no. To je super. Všechno party. S Karolom Šípem. Do 3 hodín sme to stihli, čo je celkom fajn. V pohode, áno. Mal to veľmi pekný spáda úroveň. Dobre, každopádne hráčikové hráčky, ďakujem, že ste sa dopočúvali sem nakoniec. Ospravedlňujem sa ešte raz za tie internetové patalie, ale proste očividne sa mi tu navifinujú asi susedia, oné napájajú alebo čo, ale strašne mi to padalo, tak to občas bolo také páznuté, tak to nebude úplne príjemné, ale však vidíme sa zase opäť znovu, možno niekedyže kedy by sme dali, že už normálne offline-ový stretávací sa podcast, už podľa mňa možno aj ďalší. Jurko, ty si spomínal, že už sme mohli aj teraz urobiť, ale ešte sme predsa len mali toho Farkyho, ktorý není v Bratislave, čiže sme to nechali takto, ale možno ďalšie by sme mohli spraviť zo štúdia. Asi môžeme kľudne už. No. Akože takto je to tiež cool. Môžeme to podľa mňa niekedy aj takto skúsiť. Mm-hmm. Z časových akože kritérií, že to je jednoduchšie. Ale no, kľudne dajme ďalší offline, jasné. Podľa mňa veľmi veľa takého priestoru na vaxľovanie nám to dáva s hostiami, že vieme robiť kľudne aj zahraničných hostí, že si nemusíme ťahať sem. Toto. Funguje to dobre, akože ja som sám prekvapený, že ten Discord je taký celkom funkčný na toto, teda okrem dneskajška, ale však výnimka posvedzuje sa pravidlo, ale kvalita je dobrá, po prípade to vieme ešte spraviť aj tak, že to proste nahrám na 4 kanály, každý si to nahráte u sebe lokálne a potom to zlepím dokopy, uvidíme. Dobre. Vieš, je cool, že čo sme nikdy nevedeli, respektíve... Bolo to obťažné, že ja viem proste, že zmáčknúť toto. Ten screen? No, a proste a viem ukázať aj vám proste, aj tým divákom proste, že o čom hovorím, hej. Áno. Že ale... je to strašne rýchle, agilné. Áno, akože pre YouTube áno, pre Spotify moc nie, ale však no, jebať. Čo, tak nech si to pozrieť na tom YouTube, hotovo, keď chcú vedieť. Dobre, chlapci, každopádne, Jurko, ďakujem ti, že si sa one takto zastavil, respektíve, že si ostal one v štúdiu trošku dlhšie s nami. V pohodičke, chalani, díky za pozvanie. Jo, Farky, díky Bože, že sa pripojil, maskabistica reprezent navždy. No. dúfam, že prídeš na Legic, keď bude. No ja by som chcel, no tento rok to asi nebude, že? 15. mája majú dať vedieť, či to bude. Aha, tak to by som si frkol. Tak 15. Lebo pohodu mi zrušili, keď som tento rok akorát chcel ísť, proste, že line-up tam bol do piče taký ty kokot, že my si presne s Marekom Justašom robili srandu, že to je tak dobrý line-up, že to zrušia. A to ešte korona nebola, keď sme to hovorili. A tak sa aj stalo. Čiže Legit by som si kľudne frkol, no. A takže one Farky, díky, že si prišiel, môj zlatý. Bolo to neživé. Nekyček, ty tiež, buď pochválený, dúfam, že sa ti darí. A že sa teda o tie 2 týždne uvidíme už offline aj so Samkom. Samko je v modre dneska mimochodom, preto nebol. Chlapci, máte nejaký vtip, že by sme Samka a ona nahradili? Ja som na ne vtipný. Farky má nejaký určite. Farky, daj vtip nejaký. Čo keď som nejaký vymyslel? No to by bolo ideálne, samozrejme. Idem, že vtip dneska. Stretnem sa smrť so Zdenou Studenkovou, čo jej povie? No poď už. Nie, čo je povedať? Nič, pretože sa cíti zbytočne. No.
No dobre teda. Dobre, sa... Dávam ti troch samov z piatich. To bolo vymyslené, no. Narýchlo. Dobre, čo robil, dobre. Dobre, chlapci, ďakujem veľmi pekne, majte sa fajn, pridajte sa na Discord niekto už, ďalší. A toto. Hrajte sa videohry pre Boha živého. Máte na to len teraz čas. Dovidenia. Čaute. Dobrú. Držte sa. Čaute.